pretože vidím, že vaše srdcia sú otvorené, preto aby ste prijímali Božie slovo. A radujem sa tomu, že chcete rásť. Ja verím, že dnes sem neprišli ľudia, ktorí nechcú rásť v pánovi, ale tu sú ľudia, ktorí túžia po pánovi. Je to tak? Sláva pánu. Veľmi sa z toho radujem, pretože viete, aj pán Boh tam dáva požehnanie, kde sú srdcia otvorené. E, Je mu to bolí, keď jeho, e, tie vzácne veci, ktoré on dáva, keď to padá na zem, keď to e, proste jednoducho ľudia šlápu potom a, a ne, nepríjmajú to ako ten pokrm, ten pokrm, ktorý dáva e, život. Ale ľudia nejak hľadajú nejaké iné veci, opovrhujú tým slovom. Ale pán dáva to slovo práve, ktoré my teraz práve potrebujeme. Možno, že si si ani nemyslel, alebo ani neuvedomil, že ty práve toto potrebuješ, aby si išiel hlbšie do, do svojho vnútra, do svojho srdca, aby si zvážil vlastne, o čom je to tvoje kresťanstvo, o čom je ten tvoj vzťah s Bohom. Lebo máme tú tému o tom, že proste máme mať ten vzťah s Bohom a máme mať vzťah aj jeden s druhým. A ak mám ten, mať tú dôveru, teda spoliehať, mať tú slobodu smerom k Bohu, tak ja musím dôverovať Bohu a vedieť, že kto On je. A ja sa vás chcem opýtať, to je moja prvá taká otázka, viete, kto je náš Boh? Poznáte pána, poznáte Boha? Ja viem, že každý máme nejakú svoju vlastnú predstavu. Ale viete, keby ste sa rozprávali s ľuďmi, aby vám povedali, že, že koho vidia v tom Bohu, ktorého oni ctia, tak by ste boli veľmi prekvapení, že ľudia niekedy majú nesprávny obraz Boha. Nemajú ten správny obraz Boha. Majú vytvoreného určitého pána Boha predstavu a tomuto Bohu slúžia a viete, viete aký je ten ich Boh, presne taký, aký je ich charakter. Vieš, aký je tvoj Boh? taký, aký je tvoj charakter. Ja viem, že to je veľmi tvrdé, pre niekoho možno neznesiteľné, vôbec by som sa nedivil, keby niekto teraz stal a utiekal, odišiel od lebo, lebo, lebo proste, akého Boha ctíš, na taký obraz sa ty premieňaš. Ty potrebuješ mať veľmi správny obraz Boha v sebe, nie vytvorený ľudskou rukou alebo nejakou svojou fantáziou, ale predsa ty musíš mať svoj, svoj osobný zážitok Boha. Ak máš falošný zážitok, ak máš falošný obraz Boha, tak aj tvoj život, aj, aj všetko to, čo robíš, aké je to tvoje kresťanstvo, to je falošné. Koho milujeme? Na toho sa podobáme. Je veľmi zaujímavé, že o manželoch, ktorí sa majú radi, tak oni, oni vidí, pozrite sa na nich a podobajú sa. A pritom jeden je z východu, druhý je zo západu. Ale oni sa podobajú, pretože sa majú radi. Pretože sa dívajú jeden na druhého, kochajú sa v jeden druhom a, a tie črty, určité črty tváre alebo proste jednoducho preberajú to. Začnia, začnú sa jeden na druhého podobať. Veríte, že to je tak? A ak ty máš obraz Boha vo svojom srdci, ten správny obraz Boha, tak máš správny charakter. Máš správne srdce. Máš správny prístup k svojim blížnym. Mali, mali sme v jednu sestru v zbore, ktorá Vždy, vždy mi pripomínala Karla Gota. Proste ja nič nemám proti Kar, Karlovi Gotovi. Proste vážim si ho ako osobnosť, aj speváckú osobnosť. Ale proste, keď som sa pozrel na tú sestru, furt mi pripomínala Karla Gota. A potom ona ma Pozvala na takú pastoráciu, že Vračanko, mal by si pre mňa čas, mohol by si prísť k nám na návštevu, potreboval by som viac času na to, aby som si vyrozprávala svoj život. A videl som, že ozaj táto duša je veľmi núdzna. A tak som prišiel. A viete, čo mala na stene obraz? Veľký Karlíček God tam bol na jej stene. Hovorím, o, už teraz viem, viem, odkiaľ vietor fúka. Proste, ona bola zamilovaná už od svojej mladosti do tohoto Karla Gota, rozumiete. A ona, proste, mala tam ten obraz toho Karla Gota a ona mi jednoducho aj to tvárou, aj proste celým tým výzorom by pripomínala Karla Gota. Lebo ho milovala. Samozrejme, že, že, proste tá láska sa potom zmenila k pánu Ježišovi a všetko sa to premenilo, ale ešte to trvalo, kým ten obraz odtiaľ išiel dole. Išiel som po ulici a dívam sa, ide jeden, viete, chodia títo psíčkári takto na prechádzku s tými svojimi psami a, a pozerám sa, aký krásny foxík, fox terrier, tak mal pekne rozčesané vlasy a fúzky. Hovorím, milý pes, pozriem na gazdu, rozčesané vlasy a fúzy. Hovorím, ty si jak tvoj foxterier. Vidíte, koho milujeme, na toho sa začneme podobať. Vidíte, na koho sa naše oči dívajú, koho milujeme, tak na toho sa začne podobať aj náš charakter. Ja vám nerozprávam rozprávky, ja viem, viem že je to tak. Ak ty miluješ celým srdcom pána Ježiša, tak jednoducho začneš sa na neho podobať. Tvoja prítomnosť, tvoje, každý tvoj prejav jednoducho pripomína tým ľuďom pána Ježiša. A to nie preto, že ty chceš sa dívať na pána Ježiša a, a tak ako tento Leonardo tam maloval ho s fúzami a bradou, a ja neviem ako. Ale preto, že vnútorne sa na neho podobáš. A ľudia to cítia, ľudia to vypoznajú, že koho ty miluješ. A ja by som ťa chcel tak tomu povzbudiť, milý môj brat a moja drahá sestra, Chcel by som ťa k tomu povzbudiť, zamiluj si pána Ježiša Krista. Zamiluj si pána. To je veľká vec, keď, keď sa pán priznáva k tomu, čo my prežívame. A on sa chce priznávať, len musíme byť veľmi úprimní. Možno, že niektorí z nás po tomto dnešnom dni budú musieť zrevidovať ten svoj vzťah k Bohu, budú musieť zrevidovať to svoje kresťanstvo. A musia si dať, mnohí z vás si dáte otázku, o čom to bolo, to kresťanstvo moje doteraz. Bolo to o tebe, o tvojich problémoch, o tvojich zážitkoch, o tvojich túžbách, o tvojej viere, alebo či to tvoje kresťanstvo bolo o pánu Ježišovi. Niektorí ľudia mi hovoria, brat Alexander, kedy sa ty modlíš za seba? A ja hovorím, ja sa nikdy za seba nemodlím. Ja, to je tak málo, ja si aj nepamätám, kedy som za posledne za seba modlil. A jaký, že sa... Veď, moja, hovorí, moja modlitba... Moja modlitba je 50%, minimálne 50%, 50 sa modlím za seba a 50% za iných. Hovorí, no vidíš, tak si ešte 50-percentný sebec. A ako je to? Hovorím, vieš, sa za mňa modlia? A ešte ja by som ešte mal sa modliť za seba, keď, keď toľky ľudia sa modlia za môj život. Ja celý svoj čas a všetku svoju energiu vynaložím na to, aby som sa modlil za iných. Aby som obrátil tú pozornosť na iných. Rozumiete? A to je to dôležité. O čom je tvoje kresťanstvo? O čom je to tvoje chodenie do kostola, do zboru, do církvy? O čom je to, keď ty hovoríš, že ty si kresťan? O čom to je? Je to o tebe, o tvojich problémoch, o tvojich túžbách, o tvojich nádejach alebo o tvojom pánovi? To nie je to isté. To nie je to isté. A jedna pieseň hovorí, zanechaj tie márne boje a k Ježišovi s vierou príď. To znamená, že prestaň sa točiť okolo seba. Je to veľmi, veľmi nebezpečné, viete, keď sa človek dostane do takého točenia sa okolo seba. To je ako svrab. Prepášte, že toto takto poviem. Z toho vychádzajú všetky duchovné aj duševné nemoci. Koľkokrát slúžim ľuďom, ktorí sú veľmi ťažko psychicky zaťažení a, a ja vidím, ako sa točia okolo seba. Ako, ako, ako jednoducho sa točia okolo seba a potom ide to s nimi stále hlbšie a, a dole. A to je niečo satanské, to je niečo diabolské. Ten náš život to nie je o nás. Ten, ten zápas nášho života to nie je o tebe o tvojom pánovi a o tých ľuďoch, ktorým máš slúžiť, ku ktorým ťa Boh poslal. Prečítam vám jedno slovo. Aby sme mali správny obraz Boha, tak my musíme vedieť, že aké sú tie božie myšlienky o nás. Prečítam to. No, moji drahí. U proroka Jeremiáš vypadlo mi to miesto. Áno, tu je to tu, prepačte. Je to 29. kapitola proroka Jeremiáša a to je napísané od 10. verša. Lebo takto hovorí hospodin, lebo keď sa vyplní Babylonu 70 rokov, navštívim vás a splním pri vás svoje dobré slovo, totiž, že vás navrátim na toto miesto. A tu hovorí o to 11. verša. Lebo ja znám myšlienky, ktoré myslím o vás, hovorí hospodin. Myšlienky pokoja a nie zlého. Aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. A budete ma vzývať a pôjdete. A budete sa modliť a vyslyším vás a budete ma hľadať a nájdete, keď sa po mne budete dopytovať celým svojim srdcom. A dám sa vám nájsť, hovorí hospodin, a dovediem naspäť vašich zajatých a sromaždím vás zo všetkých národov, zo všetkých miest, kam som vás zahnal, hovorí hospodin, a navrátim vás na miesto, odkiaľ som vás odstehoval. Teda ja znám svoje myšlienky o vás. Ty vieš, čo Boh o tebe myslí? Jeho myšlienky to nie sú jeho myšlienky o trápení pre tvoj život. Jeho myšlienky nie sú o tom, aby ťa súžoval, aby, aby si dennodenne prežíval nejaké tlaky, ťažkosti, depresie alebo nejaké strachy. Nie. Boh má veľmi dobré myšlienky o tebe. Veríš tomu? Možno, že si dáš otázku, tak prečo to tak nie je v mojom živote? No to je druhá otázka. Ale božie myšlienky o tebe sú najlepšie. A chcem ti povedať, keby si sa pokúsil niečo krásne a dobré vymysleť pre seba, Ty tak dobre nevymyslíš o sebe a pre seba, ako o tebe myslí tvoj Boh. Veríš tomu? Amen. Ja viem, že nikto nevie o mne tak dobre mysleť, ako náš Pán. Aj o tebe, a toto je základ našej dôvery v Pána. Toto je ten základ, že, že aký ja mám vzťah k nemu. Čo, čo on pre mňa znamená? Že či ja mu dokážem dôverovať? A potom, či sa mu dokážem oddať v tejto dôvere? Viete, odtedy, ako som ja oddal svoj život takto pánu, tak prežívam veľmi zázračné veci. Veľmi zvláštne veci a veľmi zázračné. A to zázračné je to v tom, že... On ma predchádza svojou láskou. Nemal som zlého otca, staral som o mňa, mal som čo jesť, mal, čo so, mal som čo piť, e, zaodieval ma a proste staral sa o to, aby som žil ako normálne dieťa a mal všetky potreby. Ale viete, čo som bol prekvapený? že boli situácie, keď som sa otoč, obrátil k svojmu otcovi o pomoc a môj otec mi povedal, syn môj, nehnevaj sa, nepomôžem ti. A mohol mi pomôcť. Mohol. Bol som v takom tlaku, v takom trápení a hovorím, otecko, ale to je momentálna situácia. A povedal, nie. A prišiel som k pánovi a povedal som, oče, nemám ku komu ísť, len k tebe. A za krátky čas prišla odpoveď. A viete, aká odpoveď? Dokonalá odpoveď. To je neuveriteľné. Ty musíš zažiť, ty potrebuješ tak zažiť pána vo svojom živote že musíš vedieť, že on má tie najlepšie myšlienky o tebe. Ty nesmieš pochybovať o Bohu vo svojom živote. Ak budeš o ňom pochybovať, nič od neho nedostaneš. Všetko sa obráti proti tebe. Ty si musíš uvedomiť tú vec, že ak máš správny obraz o svojom Bohu. Tak vlastne to je ako, taký záchran, ako také záchranné koleso do ktorej sa ty môžeš chytiť. A ten, ten dokonalý obraz, ten dobrý obraz ti vytvorí do tvojho života Božie Slovo. Preto čítaj si Božie Slovo, miluj Božie Slovo a ži Božie Slovo. Chcel by som prečítať na úvod môjho kázania jedno zvláštne slovo, a to je napísané u proroka Jeremiáša v 18. kapitole. Tak to hovorí Božie slovo od druhého verša. Vstaň a zídeš do domu Hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slova. A tak som zišiel do domu Hrnčiarovho a hľa práve robil prácu na krovoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, zahubila sa v ruke Hrnčiarovej. Tedy začal novú a spravil z nej inú nádobu, akú sa priam ľúbila Hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediať, či, či, by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar v dome Izraelov, hovorí hospodin, hľa, ako je hlina v ruke hrnčiara, tak ste aj vy v mojej ruke dome Izraelov. Keď voľa, kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vyplieniť, rozboriť a zahubiť, a jestli sa ten národ odvráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase, keď volat, kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, a jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvajúc na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Teda ak človek prežíva určité obdobie frustrácie, ak prežíva obdobie, kde, kde nie je rozhojňovaný, ale tak cíti, ako keby bolo z neho krájané, ako keby, ako keby išiel do mínusu, viete, to nie je to, že Boh nie je verný. Tu musí človek sa zastaviť na svojej ceste. A to je veľmi dobré, keď sa ešte včas vie človek zastaviť. A vie sa pýtať Boha. Nie to, že prečo, pane, ale pane, kdo si? Viete, najnevhodnejšia otázka pred Bohom je, keď sa pýtam Boha, prečo. Keď pán zastavil Saula, tak... Saul padol na tú zem, ktorý sa neskôr stal Pavlom a tento Saul dal dve otázky. Tá prvá otázka bola, kdo si, pane? A tá druhá otázka bola, pane, čo chceš, aby som činil? A vtedy, keď, keď tieto dve otázky zazneli, pán Ježiš jasne mu odpovedal. Pán Ježiš sa mu jasne predstavil. Nie nejako hmlisto, nie nejako tak, viete, tak ale otvorne. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. A vtedy, keď sa pýta Saul, a čo mám robiť? Čo je to, čo chceš, aby som činil? Tak vtedy mu pán Ježiš zdieľa, že čo má činiť. Viete, ak sa jeden kresťan pýta pána, prečo, prečo, tak je v zbure. Nerozumie tomu, čo sa s ním deje a to nie je Božia vôľa, aby človek bol len trápený, ale človek sa mu musí pýtať na to, kto je ten jeho pán, kto je ten, kto, kto s ním jedná, kto je ten, kto k nemu hovorí a potom, potom pochopí aj to, prečo sa to deje. Nebojte sa, aj Saul pochopil to, že prečo sa tie veci s ním dejú, ale nie hneď. Až keď sa mu otvorili oči. A nielen fyzický zrak, ale aj ten duchovný zrak, keď sa mu otvoril. Teda Pán Boh má tie najlepšie úmysly s nami. On je tak ako ten hrnčiar, ktorý zobere tú hlinu do svojich rúk a má svoju predstavu. Myslíte si, že je to dôležité, aby tá hlina vedela, že čo chce ten hrnčiar robiť? Absolutne. Jedného času som bol pracovníkom v keramike Ľubietová. Bol som tam ako vedúci údržby a zabezpečoval som túto keramiku, kde vyrábali džbány, všelijaké tieto hrnčiarské nádoby, a veľmi ma zaujala tá práca. Niektoré veci sa robili klasicky, niektoré sa robili strojové, strojové odlievanie bolo. Ale ten klasický hrnčiar, keď pracoval na kruhu, tak pán ma poslal k nemu, aby som sa díval na to, ako tento hrnčiar pracuje. Veľmi ma zaujalo to, že on nezdielal s nikým teraz, že čo on chce robiť. On mal jednu myšlienku a zobral kus hliny, oddelil ju od tej ostatnej, zobral ju do hrsti a díval sa na ňu. Potom ju prelomil na dvoch, troch miestach, vybral odtiaľ nejaké skalky, vybral odtiaľ nejaké kamienky. Potom znovu ju otvoril na inom mieste, tam zase videl také nesúdržné, piesočnaté časti, tie vyštipol, položil na to isté miesto, kde položil tie skalky. A potom znovu to zlepil spolu a otvoril to zase inde a takto povyberal z neho tú hrubú nečistotu. Potom, keď som to videl, tak Duch Svetý hovoril k môjmu srdcu že keď Boh bere náš život do svojich rúk, on sa díva na naše srdce. Viete, čo bol pre mňa najväčší objav v mojom živote? Že nech čokoľvek sa dialo v mojom živote, či som mal úspech, či som mal pád, či som mal e, radosť, či som mal smútok, či som mal prospech, alebo či som mal škodu, Boh sa vždycky díval do mojho srdca. To bol najväčší objav mojho života, že stále som vedel, že teraz sa díva do mojho srdca môj pán. Viete, ja vám odovzdávam to, čo som to najhlbšie prežil. Viete, niektorí ľudia sa dostanú, keď sa s nimi niečo deje, dostanú sa do zmetku a chaos. A kde pán Boh im ani na rozum nepríde? Ale nech sa čokoľvek dialo či keď mi vykradli motor z auta, alebo keď ja neviem, o čo som prišiel, alebo aj keď som mal úspech a keď som mal proste požehnanie v mojom živote, tak sa díval rovno do mojho srdca. Ja som to vnímal, že pán sa díva. Ako teraz Alexander reaguje? Vieš ty o tom, že on prvnež čokoľvek, akúkoľvek myšlienku bude chcieť naplniť v tvojom živote, on sa díva do tvojho srdca, ako ty reaguješ. Že aká si ty hlina, či si poddajná v ruke hrnčiara, alebo proste túžiš potom, aby tie tvoje veci života sa naplňali. A keď sa nenaplňa, Pane Bože ty ani nie si dobrý boh. Však keď toto na mňa dopustíš, no kde je tvoja láska, kde je tvoja vernosť? A človek nevie, že práve tými skúškami života, s tými okolnostiami, ktoré prichádzajú do jeho života, práve pán boh sa díva, že akú má konzistenciu, aké, aké, akú má, ak, aké má to zloženie tá hlina, čo vlastne z tej hliny ja môžem urobiť. A tak som videl, ako ten hrnčiar otvára a díva sa do stredu a znovu to zaliepa. A tak Duch Svetý mi ukázal, vidíš, takto, takto sa pán díva do tvojho vnútra. Keď čokoľvek príde, keď ti niekto ubližuje, keď niekto ti krivdí, keď ti niekto niečo berie, keď niekto špatné niečo o tebe hovorí, ako ty reaguješ, čo je tam v tebe, tam vo vnútri. A potom videl som, ako tento, člo, ako tento hrnčiar zobral vodu a začal túto očistenú hlinu miesiť. A videl som, ako pomezi prsty mu pretekala tá hlina, zhutňoval túto hlinu a naraz zastal a pocítil v rukách, že ho mu ruku škriabe nejaký kameň siahol dovnútra, vybral von ten skrytý kameň z tej liny a dal ho znovu na to isté miesto. A potom znovu pridal vodu a znovu miesil a miesil. A Duch Svetý hovoril k môjmu srdcu a povedal, takto, takto pracujem v živote človeka. Mnohokrát všelijaké tlaky, všelijaké ťažkosti, okolnosti života Pripadajú človeku ako keby to bola depresia, ako keby už, už to nemalo koniec kraja tie všelijaké tlaky. Ale to je všetko preto, lebo som zobral toho človeka do svojich rúk, pretože ja mám s tým človekom plány. Brat môj, sestra moja. Aj tvoje tlaky, aj tie tlaky, ktoré ty prežívaš. Možno, že sú to finančné tlaky, možno, že sú to nejaké iné tlaky v tvojom živote. Možno, že si odmietaná, nemilovaná, alebo možno, že si, brat môj, jednoducho zaznávaný a, a jednoducho ti hovoria, ty si neschopný a tak ďalej. V tých všelijakých tlakoch sa ukazuje to, čo je v tvojom nútri. A Boh sa o to zaujíma. Boh sa tak, ako sa zaujíma o to, čo je vo vnútri tej hliny, tak sa zaujíma to, čo je v tebe. A tu by som chcel na chvíľočku zastať a povedať, veľmi ľutujem mnohé zbory, viete, kde, kde tá, existuje taká uniformita, kde navonok, proste keď tá sestra sa oblieka tak, ako, ako si to, to vedenie zboru predstavuje, presne také ma, takú má šatku, presne také má šaty, takú má sukňu a ja neviem, čo tak, tak si udržuje vlasy, tak nikto sa aj za 20 rokov neopýta, čo je v jej vnútri. Nezaujíma to nikoho. Ale pána Boha nezaujímajú vaše šatky. Pána Boha nezaujímajú vaše sukne. Pána Boha nezaujímajú vaše oblečenia prvorade, Ale viete, čo zaujíma? Čo je v tebe dnu. Čo, čo je v tebe dnu. Samozrejme, že to, čo je vo v človeku, ono, ono aj na vonok sa ukáže. Ale viete, nevždycky, z toho vonkajšie môžeme usúdiť, čo je vo vnútri toho človeka. Ja som mnohé srdcia, mnohých ľudí pastoroval, ktorí navonok všetky požiadavky toho spoločenstva splňali. A tí ľudia plakali a hovorili, áno, navonok všetko splňame, navonok sme perfektní, ale vo vnútri sme zhnilí. A pán Boh čo môže začať s niečím, čo je snilé? No nič. Hovorí ako o farizejstve. Hovorí, že nemôžete byť obielné hroby. Nemôžete byť navonok tí, ktorí čistíte vonok pohára a vo vnútri je všelijaká les, všelijaké zlo, alebo všelijaká horkosť, alebo všelijaká hniloba. Nebuďte ako objelené hroby, ale ľudia nevedia, že chodia po objelených hroboch. A potom, keď sa naraz ukáže, čo je v tom človeku, naraz sú zhrození. Viete, ľudia dokážu navonok, navonok ukázať veľmi veľké veci, veľmi sveté veci. A potom, keď, keď sa otvorí vnútro toho človeka, tak dokážu uvidieť tam mŕtvotu, dokážu tam hnis a zlo. Veľké sklamania bývajú. Preto bývajú sklamania v zboroch. Preto bývajú sklamania v církvách. Pretože jednoducho s tým človekom, ktorým žijete čo najbližšie, tak toho môžete tak najlepšie spoznať. Hovorili o jednom človeku, že vzácny brat, milý brat, a naraz jeho manželka zašomrala. No, mali by ste s ním jeden týždeň žiť, tak by ste zistili, že aký je to vzácný brat. Rozumiete? Čo hovorí o tebe tvoja žena? Alebo čo hovorí o tebe tvoj muž? Ten, kto žije s tebou najbližšie, že čo je v tvojom vnútri? Viete, ak, ak, ak vo vnútri je to čisté, tak pán, pán očistuje aj ten zovňajšok. Ale Boh sa hlboko jedná o to, kdo si tam v skrytosti, kdo si, kdo si tý človek. A on chce očisťovať. Viete, jeho slovo, ono je očisťujúce. Pavel Apoštol hovorí, že to je kúpel slova. Že ste očistení kúpelom slova. A to slovo Bože musí tak pôsobiť na naše srdce, že od všetkých tých nečistot, od všetkého toho, čo tam nepatrí, jednoducho nás to slovo oslobodzuje. To nie je psychický atak, ale to je jednoducho, to je pôsobenie ducha. Lebo duch svätý nás pripravuje na stretnutie s našim nebeským ženíchom. A čo povedal Pavel Apoštol? Božie slovo nám čo hovorí? hovorí, že on musí predstaviť nevestu svojmu ženichovi. Aká to má byť nevesta? Bez vrások a bez poškvrných. To znamená, že preto nás to Slovo Bože očistuje a preto reže hlboko do nášho svedomia, do nášho vnútra, lebo my sa chystáme na jedno veľké stretnutie, na jedno slávne stretnutie. Teší sa na to stretnutie? Aleluja, sláva pánu. Jeden kazateľ mi rozprával o tom, ako oddával mladých manželov a ako išla mladá nevesta, išla ku oltáru a proste ten mladý zaď bol pekne vystretý a tá mladá nevesta tak zhrbená bola. Tak, takto to nejak a hovorí, aká krásna nevesta. A, a škoda, že je taká vykrútená. Proste. A potom pýtal sa, že e, pán ti dal na srdce, že máš takúto postihnutú e, sestru si zobrať za ženu. A on hovorí, to ona nie je postihnutá. Hovorím, a, a čo je? Ona si zablatila si rú, e, teda, e, šaty. A s tým kabátikom si tak zakrývala tú, tú machulu. Rozumiete? Zakrývala si machulu. Teda niečo si za, zašpinila si šaty a mala taký, viete, takú ves, vestičku, tak chytila tú vestičku a takto si zakrývala. Zakrývala si ten flek. Rozumiete? Nebola postihnutá. A tento kazateľ si myslel a ľutoval ju, že aká je chudina postihnutá. Viete, taká to je církev, keď zakrýva svoje hrieky. A vypadá ako postihnutá. My sme ako postihnutí, keď kryjeme svoj hriech. A ten, kto kryje svoj hriech, nepovedie sa mu dobre. Ale kto vyzná a opustí hriech, tak dojde milosrdenstva. Vidíte, a preto pán, pán chce, aby sme sa očisťovali. Pán chce, aby sme posvecovali. Posvecujte svoje srdcia. Očisťujte svoje srdcia, riešnici. Lebo ideme v ústrety nášmu pánovi a, a nič nesveté, nič nečisté pred ním neobstojí. A preto sa pán díva, pán sa díva do tvojho srdca, díva sa do tvojho nútra, tak ako ten hrnčiar, ktorý sa díval do, uproste do tej hliny a, a miesil to. A vieš to, preto miesi, aby schutňoval. Tie mnohé tlaky, tie mnohé nepochopenia, tie mnohé tlaky na pracovisku, tie mnohé pra, tlaky v domácnosti, niekedy ešte tlaky aj v zbore alebo so, medzi tvojimi priateľmi, jednoducho to všetko Boh má pod kontrolou. On to vie, čo sa deje. A vieš prečo sa to deje? Aby sa ukázali tie skryté skalky. Aby sa ukázalo to, tá tvoja zbúra. Vieš, čo sú tie skalky? To je tá zbúra, ktorá znovu a znovu raní jeho láskavé ruky. Ty už nemáš zbúru v sebe. Už, už sa nepýtaš, prečo. Ty už, ty už si spokojný. To je veľmi dobré. Keď máš tú spokojnosť, tú... tú, tú proste dôveru pánu, že, že, on o tebe vie a, a ty sa spoliehaš, tak už nie je tam tá zbora. Ale človek má veľa tej zbory v sebe. Veľakrát sa pýta, prečo? Prečo? A potom, keď premiesi túto hlinu a tým, tým miesením ju zhutní, tak potom roztočí ten kruh. Bolo to veľmi zvláštne v mojom živote, keď pán Boh roztočil ten kruh, na ktorom začal formovať môj život pre kazateľskú službu, bolo to veľmi zvláštne, že to oznámil mi cez môjho nepriateľa. Nie cez môjho priateľa. Bol som na pracovisku, kde som mal človeka, ktorý bol predseda komunistov u nás v tej firme. A jedného dňa tak si pomýlil ruku a hovorí, Aleksandr, už, som sa, už som to roztočil. Čo to rozpráva? Už som to roztočil. Už som ťa dal štátnej bezpečnosti, už som ťa dal politickému oddielu, teda oddeleniu do Prahy, Vtedy sme ešte spolu Češi, Slováci, viete, ako dve republiky. Už ťa má politické oddelenie, má ťa štátna bezpečnosť, má ťa okresný výbor. Proste už ťa všetci majú, už som to roztočil. A ja som bol na pracovisku ako kresťan. Vo výchove som bol ako kresťan. A ja som si uvedomil, no ak to on takto roztočil, tak ja tu za krátky čas už nebudem. A tak som sa, viete čo, rozhodol, ja som sa nezlakol, hovorím, keď mám ešte mesiac, tak musím všetkým vydávať svedectvo. Všetkým rozprávať o pánu Ježišovi. Aj tým, čo som nehovoril. Takže som išiel a zvestoval som a rozprával som. A ja, lebo som si myslel, že, že ma vyrazia. Už som to roztočil. Prišiel som domov a modlím sa, a hovorím, pane. Počul si, čo to hovoril ten nepriateľ. A Duch Svetý mi hovorí, to som ja povedal cez jeho ústa k tebe, že už som roztočil ten stôl. Viete, okamžite sa môj pohľad na celú situáciu zmenil. Hovorím, páne môj, ja som myslel, že nejaká tragédia ide a ty začneš formovať môj život. O, vďaka ti za to, pane. A prišli. Prišla tajná polícia, prišli ľudia, ktorí boli do toho zainteresovaní, prišli z politického oddelenia z Prahy a prišli za mojim riaditeľom a hovorili, súdruh riaditeľ, už teraz viete, že ten Barkoc je veriaci, čo s tým človekom urobíte? Najprv tajná polícia ho takto tlačila. A on povedal, viete čo urobím? Ak ja zoženiem takých ľudí, ako je Barkovci, tak týchto všetkých za takého to povymieniam. A oni odišli. Potom prišli z politického oddelenia z Prahy, pretože dostali hlásenie, prišla celá delegácia, aby ma riešila. Viete, malého Barkovciho, ktoré proste prišli tam, a hovorili, prišli sme vám súdruh, riaditeľ, pomôcť, počujeme, že tu máte vážne problémy s nejakým človekom. A on hovorí, veru mám. No a že, že tak my sme tu, aby sme vám pomohli. A hovorí, ale to nie s Barkovcím mám problémy, ale s predsedom strany. Poďte, musíme ho overiť. Overili ho a za mesiac ho vyrazili von. A ja som ešte tam stále bol. Rozumiete? Pán Boh to roztočil, lenže ten kruh nie pre tých prospech sa točil, ktorí si to mysleli, ale to bol prospech Boží. A riaditeľ mi povedal, a on bol komunista, a hovorí, Alexander, nevedel som, že si veriaci, ale teraz viem. A chcem, aby si vedel, že aj ja som veriaci. A ja som, ja som bol hotový. A hovorí, a stoj a buď pevný a dáme týmto komunistom dáme do nosa. A ja som tam skoro odpadol. Ja som, ja som nevedel, či ho môžem brať vážne. Boh to roztočil. A vyriešili pr predsedu strany. Vyrazil ho odtiaľ. A hovorí, no a čo je s tým Barkovcím? Viete čo? Pošlite mu významenanie. O mesiac mi prišiel veľký metál s, s hviezdou, že najlepší pracovník toho odboru. A potom znovu dostali hlásenie od, od toho nášho tajného spolku, že, že proste nie je to doriešené. Tak znovu prišli a pýtajú sa riaditeľa, ako je to, my, my počúvame, že to nie je doriešené. Hovorím, no nie je doriešené, pošlite mu ešte jedno vyznamenanie. A po, prišla mi druhá medajla. Hovorím, bože, čo sa to deje? Chvel som sa, chveli sa mi kolena. Ale som stál. Lebo Boh pracoval. Vidíte, neumysly ľudí sa naplňali. Keď ty veríš Bohu, keď mu dôveruješ. Ľudia majú svoje zámery. Oni svoje ciele naháňajú. Ale Boh sleduje svoj cieľ. Haleluja. Poznáš svojho Boha? Ty vieš, kto je ten tvoj Boh. A viete, čo sa stalo? V tej chvíli, ako sa zrútili tie železné opony, prišla ku mne návšteva. Vtedy som už bol kazateľom v tekovských hlužanoch. Prišla návšteva. Výjdem von a môj riaditeľ. A hovorím, nevedel som ani, ako ho mám nazvať. Hovorím, sú druh riaditeľ hovorí, Šaňo, ja už nie som súdru, ja som tvoj brat. Brat? Ako sa to stalo? Hovorí, idem teraz domov z Bratislavy. Bola tam evangelizácia a tam dali výzvu, kto chce Krista prijať do svojho srdca. A ja som prišiel a rovno som ti prišiel povedať, že som už tvoj brat v pánu Ježišovi. Aleluja. A o dva roky tento riaditeľ odišiel k pánovi. Viete, tie božie plány, tie sú tie najlepšie. Tie myšlienky jeho sú najlepšie. Bratia, sestry, v ničom som nemal nedostatku. V ničom ma neukrátili. Moji kolegovia, ktorí si hovorili, že sú aký, a, a že sú oni hviezdy, nedostali ani jeden metál. Ja som dostal dva metále. Ale tie metále mi dal pán. Že som stál a, a že som mu dôveroval. To je zvláštne. A tam tí hrízli, normálne už, už, už išli rozhrízť. Už, už, už. Pretože nemohli pochopiť, čo sa to deje. Všetci boli proti mne. Celá firma bola proti mne. A ja som sa len chvel a hovorím, páne, len aby nevideli, ako sa mi kolená. A, a pán bojoval, Boh bojoval za mňa. A ja som myslel, že je koniec. A všetci, všetkým sa dostalo Evangelium. Všetkým sa dostalo Evangelium. Viete, keď takto prepasíruje ten hrnčiar cez tie svoje prsty tú hlinu, to nie je koniec práce. Roztočí ten stôl. Ale prvnež to roztočí, zodvine tú hlinu, a uhodí to na ten stôl. A keď som videl tohoto hrnčiara, ako praštil tú hlinu o ten stôl, tak pýtal som sa ho, prosím vás, pán majster, vy sa hneváte na tú hlinu, ale prečo ste ju tak praštil, že až, až ste zuby za, zaťal a praštil ste. A hovorí, jo, nie, to s tým nemá nič spoločné. Hovorím, tak mi povedzte, prečo ste ju tak praštil na ten stôl. Lebo sa mi to nezdalo celkom také normálne. Hovorí, viete čo, pán barkoci, keby som ja tú hlinu len tak položil na stôl a keď ju roztočím, ona by chytila S excentritu a uletela by mi, tam by som ju našiel na stene nalepenú. hovorí, ja ju musím prilepiť a preto ja ju praštím na ten stôl. A vtedy Duch Svatý hovoril ku mne, že keď prichádzajú takéto údery do života, človeka. A hoci aj Božieho dieťaťa. Viete, to nie je Boží hnev. To nie je koniec. To je jeden nový začiatok. Prišiel takýto úder do tvojho života? Prežíval si všeličo, prežíval si to miezenie, prežíval si tú prácu Božiu a potom prišlo prásk. A myslel si si, že ťa Boh nemá rád. Že Boh ťa praštil na ten stôl. Vieš, to nie je preto, že ťa nemiluje. Ale Boh má plány s tebou. On už má myšlienku s tebou. On už má svoje plány, ktoré chce naplniť v tvojom živote. A aby si ty to vydržal, aby si ty neuletel, aby si to proste nepovedal, Pane Bože, dosť, Predstavte si, že, že, že cez jedného riaditeľa, komunistického riaditeľa mi povedal, ty stoj na svojom mieste, buď pevný. A ja som vedel, že pán hovorí cez neho, že to nie sú jeho ústa. Viete, keby človek nebol pevný, tak by chytil excentricu a tak by zmizol, že ešte aj za hranice by niekde zmizol. Nemal si už niekedy taký, také pokušenie, že zmiznúť aj z Čiech a niekde, nie, niekde tam do Austrálie alebo niekde do, do Madagaskar. A vieš, to nie je. To nebol Boží plán, aby si ty išiel na Madagaskar. Opice hladka tam. Ale Pán Boh chcel, aby si stál, aby si pochopil, že On má plány, že On má svoje ciele s tebou. A ty, keď vytrváš, tak Boh začne svoje dielo. A viete, ako, od čoho začína Boh svoje dielo? Hneď vytvaruje tú vázu však. Viete, čo bol prvý úkon tohoto hrnčiara? Takto zobral tieto svoje dva palce a jak roztočený bol ten kruh, ten stôl, hrnčiarský kruh sa to nazýva, on tie dva palce strčil do stredu toho koláča blata a prvý úkon, ktorý vytvoril, bola veľká nula. Keď Boh začne svoju prácu s tebou, on to začína od nuly. Viete, ale nenechá ťa pri tej nule. On keď vytvoril tú nulu, veľkú nulu, viete, nie ani hoci, ako veľkú nulu vytvoril. A ty musíš uvidieť, že ty si jedna veľká nula pred Bohom. Vtedy, keď si v Božích rukách, ak ty nezažuješ to, že si ty jedna veľká nula, Boh ťa nebude môcť Používať. Boh, nebude ťa môcť doformovať do to, tej jeho predstavy. Ty musíš ostať tej pokore. Ty nemôžeš tam kričať, o majstre, dokedy budem ešte nulov, dokedy však už rob niečo so, so mnou. Veď počuli ste, že by hlina začala žiadať svojho majstra, že, že už, už, už dosť tej nuly? No ja som také nič nepočul. A on zobral znovu, viete, to, bolo, to je zvláštne, že tá práca hrnčiara, tam vždy musí tiec voda. Tam, kde Boh pracuje, tam vždy tečie Božie slovo. To proste to musí, to musí neustále, tá ruka pánova, viete, ona nás formuje, ale tam vždycky tá ruka musí byť vo vode, proste tá ruka je mokrá, tá, tá ruka je proste oplýva vodou. Boh formuje tvoj život skrze Božie slovo. Aký máš vzťah k Božiemu slovu? Sú niektorí ľudia, ktorí si ešte chváli, vypočujú. Ej, dobre zaspievali, pekne. A pekne spievajú, to je pravda. Ale už ako náhle prichádza slovo, tak už, už sa im objavujú všetky bolesti a všetky problémy sa im vynoria a, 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 a nemajú trpezlivosť k slovu. A práve to slovo je to, ktorým Boh formuje tvoj život. Ty musíš striehnuť, tak ako orol. Na skale st tam stojí a, a, viete, a sleduje. A sleduje tú svoju korisť. Ty musíš stáť na tom svojom mieste a ja keď počúvam niekoho hovoriť, keď počúvam svedectvá, keď počúvam kázania akékoľvek, tak ja ako orol ako orol túži po tej koristi, ja vyberám si korist z toho kázania. Aj ty musíš tak hľadiť na pána. Hrnčiar neustále máča svoje ruky do vody a formuje. A potom podobral tú hlinu. Viete, a ten tú veľkú nulu zodvihol, na jeden ťah vyťahol nádobu. A ja som tak zaplesal a hovoril som, o majstre, to takto je, také je to jednoduché. Takto rýchlo. O, to, to by sa dalo tisícky hrncov spraviť. Tak, tak rýchlo. A hovorí, počkajte, počkajte, to nie je hotové. Znovu zamočil svoju ruku do, toho, do tej vody. A znovu tlačil dole, viete, a to sa mu pod tými rukami tuto, ako to tlačil dole tie kraje tej nádoby, sa mu to tak valilo, valilo a jednoducho znovu došiel dole a znovu bol nula, bola veľká nula. Hovorí však, už bol hotový, hotová nádoba. A teraz zase nula. A hovorí, počkajte. A znovu podobral túto nulu a zase vyťahol nádobu. A keď to už robil 5. krát, 6. krát, hovorím tomuto hrnčiarovi, prosím vás, vy skúšate moju trpezlivosť. A on mi hovorí, to s vami nemá nič spoločné. To keby ste tu nebol, aj tak by som to robil. A hovorím, a prečo to robíte? Viete, preto to robím, lebo keď ja vytiahnem tú nádobu, tak už počas toho, ako ju ťahám, tie vnútorné bublinky, ktoré vznikli v tej, v tej hline tým, že som miesil, tak vlastne sa strácajú, dostávajú na povrch a tým, že znovu ju zrolujem dole a znovu z nej spravím nulu, tak sa dostávajú von skryté bublinky. A ja to musím viackrát robiť, opakovane robiť, až kým vidím, že už tam nie sú tie bublinky. A vtedy Duch Svetý hovoril môjmu srdcu a uvidel som svoj život. Ako som prvýkrát, keď som vydal svedectvo o pánu Ježišovi, videl som, ako ľudia plakali, ako boli dotknutí, dojatí tým, čo som hovoril. A tak som išiel dole. Oh, už som taký evangelista, už som taký proste boží služobník. A viete čo? Prišiel pondelok a už som videl som, aký som bol boží služobník. Zas som bol jedna veľká nula. A tak som si povedal, má to zmysel, a znovu ma Boh zodvihol. Plakal som pred Božou tvárou. A prosil som, páne, zodvihni ma, zodvihni ma z tohto stavu. A on ma zodvihol znovu. A znovu som mňa urobil nú. A znovu ma zodvihol. A znovu. A čo pán Boh sa s nami zahráva? Zahráva sa s našou psychikou, zahráva, zahráva sa s našimi citmi. Nie. Viete, čo sa deje? Viete, on vytláča bublinky z nášho života. A tak som sa pýtala, prečo tam nemôžu byť tie bublinky? Hovorí, viete čo, ak ja by som dal takú nádobu do pece, v ktoré sú vo vnútri skryté bublinky, to nikto nevidí. Ale práve v tom mieste je tá nádoba najslabšia a tam, kde je bublinka, tam praskne tá nádoba. A už tá nádoba je nepoužiteľná. A hovorí, preto ja musím, ja, mne to stojí za to, aby som toľko pracoval s tou nádobou, aby som vytláčal tie bublinky von, aby raz, keď tá nádoba pôjde do pece a má byť užitočnou nádobou, tak aby už tam bublinky neboli, aby tá práca proste mala zmysel. Vidíte, Pán Boh vidí do teba, On vidí aj tie bublinky. Všetko si dal pánovi, tak to sa hovorí všetko. Vš, ešte aj spievame. Všetky vydávam, všetky vydávam a bublinky sú tam. Vše si, všetko si odovzdal pánu? Všetko si mu odovzdal? Vieš, vieš, kedy sa ukáže, že všetko si odovzdal? Keď prídu tie, keď sa dostaneš do pece z kúšok. Keď sa dostaneš do takej situácii, ktorú, ktorá úplne nastane reštrukturalizácia celého tvojeho vnútra, celej tvojej bytosti, tak tam sa ukáže, že či skutočne dôveruješ Bohu, alebo nie. Alebo išlo len o tvoje osobné záujmy. Išlo o tvoju slávu, išlo o tvoju prestíž, išlo o to, aby si sa ukázal, aby si sa blisol na tomto svete. To všetko Boh vie, On vidí. A ja som veľmi vďačný, bratia a sestry, že Boh mnohokrát robil v mojom živote zo mňa nulu a ešte ho prosím, aby aj robil ďalej. Aby táto práca, táto práca jeho pokory, aby pokračovala v mojom živote. Nebránim sa tomu, aby som znovu, znovu bol jednou veľkou nulou. Aby, aby hoci aj ľudia mohli povedať, ach, ten Barkovci, to proste, to je kazateľ, to je evangelista. Ale znovu plačem a znovu volám a hovorím, pane, ku komu pôjdem? Veď slova väčšného života máš. O pane, ten ľud potrebuje teba. Kto, im, ho, kto ťa poniesie? Kto ťa bude zvestovať? O pane, tu som. Zober ma do svojich rúk a učiť zo mňa nádobu. A keď už dokončil tú nádobu, tak ju pohľadil. A bolo vidieť, že, že bol spokojný s dosiahnutím toho, čo si on predstavil. A tak zobral nitku a odrezal ju od stola, túto nádobu. A hovorím, tak čo, ideme do peci ju položiť? Hovorí, kdeže? Viete čo, keby som ja to teraz takto položil do pece, tak sa rozprská po, po stenách celej pece. Ona sa musí vysušiť. Položil ju hore na policu. Nezvykli sme prskať, keď sme v ťažkostiach. Nezvykli sme prskať na všetky strany. Keď ti muž povie niečo, neprskáš. Keď ti žena povie niečo, neprskáš. Vieš čo to znamená? Jednoducho nemáš trpezlivosť. Nemáš trpezlivosť. Ja som ako 22-ročný mladý kresťan, ja som chcel ísť do kazateľskej služby a, a komunisti povedali vtedy, že nie. Kdeže? A Pán Boh ma položil na policu. A od 22 rokov až do 33, to znamená 11 rokov, on mal čas. A tam som sa sušil na polici. A tam som už, viete, ako kvoň, ktorý stojí a RG, no kedy už pôjdeme, hovorím, Bože, však už mám 33 rokov, ja ti chcem slúžiť a ty ma nechceš. Normálne som plakal, hovorím, páne, veď, veď už, už, tie najkrajšie roky mojej mladosti sú tu a, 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 ty ma nechceš. A on ma ešte stále nechal na polici. Sušil som sa. A potom prišiel ten čas, keď ma zobral z polici doli. A dal mi svoje dary. Vyzdobil ma. Proste ukázal svoju lásku. Ukázal mi, že aké má svoje plány. Ukázal mi, ako sa on chce chváliť so mnou. A potom, viete, čo urobil tento hrnčiar? S tými ornamentami, ornamentami chytil tú nádobu a strčil ju do takej sklovitej polevy, takej bielej. A všetky ornamenty zmizli. A hovorím, a na čo ste tak ozdobovali tú, tú nádobu? Tak ste to krásne vymalovali, tak ste to krásne všetko ozdobili. A teraz nevidieť už nič, je to všetko pod to, eh, pod to sklovitou polevou. Bolo to ako cukrová voda, to vypadalo do toho a hovorí, viete, keď to tam teraz do pece, znovu to nechám uschnúť, dám to do pece, tak jednoducho tá sklovitá poleva sa roztopí a zvýraznia sa, ešte sa skrášlia tie krásne ornamenty, to všetko. A vtedy som pochopil, Viete, ale za každým sušenie, za každým tým úkonom, keď namaloval sušenie, zase položil na policu, a viete, čo to znamená? Keď Boh nás pripravuje pre tie veľké veci, tak tam skúša našu trpezlivosť. Aký si ty trpezlivý? Aká je tvoja trpezlivosť? Do akej miery vieš byť trpezlivý? Koľkokrát aj ja v službe, viete, proste toľko trpezlivosti po, proste potrebujem. A pán ma učí tej trpezlivosti. Prišla za mnou jedna sestra a hovorí, brat Alexander, mám problém a potreboval by som. Hovorím, vieš čo, sestra, no... Ja som mal na pláne teraz ísť so svojou rodinou niekde, ale keď to tak veľmi potrebuješ, tak, tak, tak dohodnem to s manželkou, že ostanem doma a budem sa ti venovať. A tak som jej hovoril, za prvé urob toto, za druhé urob to, za, drube, za tretie to a, a takto som jej pekne ako malému dieťaťu všetko vysvetlil, že čo má robiť, pretože ona nevedela, s tým prišla, že neviem čo mám robiť, no tak som jej pomáhal v tom. A hovorí, no keď som jej to všetko vysvetlil, no neviem čo mám robiť. Hovorím však, teraz som ti to hovoril, za prvé, za druhé, za tretie a, a hovorí, no áno, hovoril si, hovoril si. A odchádza. Viete, už dva a pol hodiny som jej vysvetloval, čo má robiť a vo dverách sa poškrabala za hlavu a hovorí, no neviem, čo mám robiť. <laughs> Treba trpezlivosť však. <laughs> Vláďo, ty by si čo povedal? <laughs> Zavri z druhej strany kľúčku. <laughs> Viete, ale nepovedal som to. Vedel som, že potrebujem veľa trpezlivosti. Je, niekedy je to tak, že, že už, už sú telefonáty a moja manželka, lebo vždycky dávam, aby sa aj moja manželka učila z toho, čo, čo sa deje u nás, tak dávam to nahlas. A už počujem, ako, ako v kuchyni hovorí, tatinko, ak nezložíš ten telefon, tak ti ho vyberem z ruky a ja jej poviem, že už je koniec. A hovorím, maminka. A, a ešte. A potom nakoniec sa ukáže, že to proste... Nemalo to veľký zmysel ten rozhovor. Ale, ale vidím, ako ma Boh učí trpezlivosti. Viete si predstaviť, koľko, koľko ľudia potrebujú čas? U nás máme biblickú hodinu, u nás trvá biblická hodina, no musím si to vypočítať. Od 4. hodiny do 12. v noci. To je 8 hodín. To je osem hodín, ale to je pravidelne. Prihláste sa, u koho z vás 8 hodín trvá biblická hodina. Ne, nevidím, že by sa niekto hlásil. A viete, k tomu treba veľa trpezlivosti. Vidíte, Boh nás učí tejto trpezlivosti. Polozní nás na tú policu. A my tam eržíme ako kvôni, už by sme, už prešlapujeme, už, už, už vyskoč jazde, zaídeme ďalej. Ale pán hovorí, klid, máme čas. Predstavte si, že pán Ježiš Kristus prišla k nemu správa a povedali mu, pane, tvoj priateľ onemocnil. Onemocnil na smrť. A čo robil pán Ježiš? No, Poďme šikovno, aby sme neprišli neskoro. Čo urobil pán Ježiš? Ešte dva dni ostal. Tu neskonalú trpezlivosť. Tu neskonalú... To nevieme pochopiť, že ako on dôveroval otcovi. Prečo, keď sa hádate, prečo, prečo to, čo tak veľmi chcete povedať, nepoviete zajtra? Viete prečo? Lebo sme netrpezliví. Pretože, pretože potrebujeme to vypovedať, lebo ak to teraz nevypovedám, to, to ma roztrhne, to ma rozhodí ako, ako proste ako bombu. A to je vlastne to, že Boh nemôže používať ľudí, ktorí, ktorí nevedia čakať na pána. Vieš čakať na pána? Vieš mu dôverovať? Niekto sa pýtal mojej manželke. a, a ty sa nikdy nehádaš so svojim mužom. A ona hovorí, s Alexandrom sa nedá hádať. Lebo keby som sa s ním chcela hádať, tak mi on na druhý deň mi povie, že, ako sa veci majú. Keď sa už upokojím, ukludním sa. Vieme my čakať na pána. Vieme, viete, ja vás chcem povzbudiť tomu, lebo Boh má dobré plány s nami. Má dobré predstavy. On, on ťa chce používať vo svojom diele. Ale ak ty svojho e, proste pacienta vyhodíš z kresla a, a vyložíš ho von, tak, tak nedosiahneš veľké, e, veľké požehnanie. Ty sa musíš učiť. Ty sa musíš učiť trpezlivosti. A pán Boh nás učí, on nás položí na tú policu, on nakreslí tie ornamenty a zase nás položí na policu a má čas a, a on presne vie, kedy znovu musí, kedy znovu tú nádobu zobere odtiaľ a znovu urobí ďalší úkon a znovu ju suší a urobiť ďalší úkon a znovu ju suší a proste to je... To je dlhodobá záležitosť. Ak máte nejaký džvan e, ručne urobený e, vo svojej domácnosti, tak musíte vedieť, že to, bolo, to, to nebolo za 5 minút urobené niečo, že to, to trvalo veľmi dlho. Samozrejme, dneska sú už všelijaké moderné technológie a nie z hliny, ale všelijaké iné materiály, li, umelé materiály, ktoré, ktoré urýchľujú ten celý proces. Ale tá klasická hrnčiarčina, ona si vyžaduje veľa, veľa času a veľa trpezlivosti. A preto, je to, preto sú hodnotné tie nádoby. A keď ja vidím, koľko trpezlivosti mal náš pán so mnou, viete čo? Ja by som už takú hlinu, ako som ja, ja by som bol chytil, tak by som ju praštil niekde do, do kúta, že by som nikdy by som sa k nej ani nevrátil taký som ja. Rozumiete, toľko biedy je vo mne. Toľkokrát znovu a znovu som ho zraňoval. Toľkokrát znovu a znovu jednoducho bublinky a čo všetko tam bolo. O, a hovorím, pane. Tá tvoja nekonečná trpezlivosť, tá tvoja nekonečná láska. Ako ti ďakujem, že si ma nepraštil niekde do rohu. Tam by som dneska plakal samote. A ty si mal tak veľkú lásku. Ďakujem ti, pane. Ďakujem ti, že ty ma tak miluješ. A keď mňa si tak miloval a skúmne si mal toľko trpezlivosti, prečo by som ja nemal k mojim bratom a mojim sestrám, k ľuďom, ktorí potrebujú tvoju pomoc, prečo by som ja nemal k nim trpezlivosť? Viete, preto trvá u nás biblická hodina minimálne 8 hodín, pretože, pretože tí ľudia potrebujú čas, tie, tie, tie nádoby potrebujú čas. V niektorých spoločenstvách, viete, prichádzajú ľudia plní s potrebami, viete, prídu sem pod pódium a, a kazateľ sa modlí a... a, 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 a Ako keď kompotové flaše, keď víčka na to dávate, viete, tak... A, a, a nikto nevie, čo je v tej duši. Vie tvoj pastier, vie tvoj kazateľ, čo je v tvojej duši. Vďaka Bohu. Vďaka Bohu, že vie. Že má pre teba čas, že má pre teba srdce. Ale ak Boh chce niekoho používať, bratia a sestry, tak, tak On nás vyučuje trpezlivosti. Ak ja neviem byť trpezlivý so svojou ženou, ak ja neviem byť trpezlivý so svojimi deťmi, ak ja neviem byť trpezlivý so svojimi blízkymi, tak ako môžem byť trpezlivý na kráľovstve Božom? To sa niekde zrúti, niekde sa mi to vysype všetko na hlavu. Tá Božia láska, to je tak veľká. Pán Boh jeho myšlienky sú najlepšie o tebe. Viete, mne Duch Svetý ukázal mi to, že ja som už, viete, tak finišoval, už, už mám aj svoj vek, veď viete, mám 59 rokov a všeli, čo som v živote prešiel, mám vykrojenú hlavu, rezaný som zpredu, zozadu, odspodu, zvrchu, zovšadial, zošívaný som ako staré vrece a tak som si myslel, Pane Bože, už, už končím. A viete, čo mi pán Boh poslal mi proroka pred dvomi mesiacmi a povedal, nemyslí si, Aleksandr, že končíš. Práve teraz začínaš. A ja som začal plakať. Hovorím, pane, pane, ale ja už nemám síl A hovorí, ale u mňa je sily hojne. U mňa je sily hojne. Ty len stoj pri mne. Ja budem konať. Ja budem premieňať tých ľudí. Ja budem hovoriť do ich srdca. Ja ich budem premieňať. Doteraz si ty do toho šmáchal a si mi niečo pobabral. A teraz konečne už si tak unavený z toho svojho šmákania, že konečne budeš na mňa čakať. A viete, skutočne vidím, že čím ďalej Vidím väčšiu slávu Božiu v tej službe, lebo po niekoľkých vetách pán Boh ma donesie úplne ku koreňu problému toho človeka. A v mene pána Ježiša Krista môžem rozviazať ten problém a ľudia môžu ísť oslobodení, uzdravení, potešení, naplnení, v novej nádeji a vo viere. V živého Boha. A to sú nielen reči. To je brat Pálkom, by vám mohol povedať. To, co sa deje dennodenne. Dennodenne. A to nie len vo vyznačených dňoch. Neviem ja sa zbaviť tých ľudí. Jednoducho idem niekde, idem von na ulicu, na ulici činia pokáne. Idem do obchodu, v obchode činia pokáne. A ja len stojím a dívam sa a vyťahnem olej pomážem ich, žehnám ich, jeď v pokoji. Pán sa zmiloval nad tebou, choď, buď verný, miluj pána z celého srdca. A predtým som obišiel zem ako farizej aj dvakrát, aby som jedného novoverca získal. Ale toľko som pobabral a toľko som pošmákal so svojou schopnosťou, že aj to, čo som získal, aj to som pokazil. A teraz Boh pracuje. Viete, ja neviem prečo Pán Boh musí toľko čakať toľko dôverovať a, a toľko trpezlivosti mať ku, ku nám aby, aby nakoniec sme pustili Jeho k práci jak som hovoril mladým včera ja keď som prišiel do tej väznice v Polsku bolo to pred mesiacom Viete, to bolo tak ťažké prostredie a boli sme tam pustení na vyznačený krátky čas. A keď sme tam prišli na tú vrátnicu, tak nás popozerali všetko. Ja som predtým nikdy tak nebol prekontrolovaný, ako práve tam. Tam to bolo proste všetko, všetko, každú proste, čo zapípalo, tak, tak všetko kontrolovali. A, a hovorím, no však už, už nebude ani čas nakázanie tak sme prišli tam medzi tých väzňov, medzi tých vrahov. A hovorím, ja som taký motor, že sa za pol hodinu ani nezahrejem. A, a, a už, však už ani nezačnem a už budem musieť tam končiť. A hovorím môjmu záťavi, vieš čo, tak e, dám ti krátky čas, e, káš Božie slovo. A on 20 minút kázal. A mne ostali už len niekoľko minút na to, aby som urobil výzvu. A ja to nezáleží na tom, že kto káže. Ale viete, na čom záleží? Že či je pán prítomný, či sa tomu pán priznáva. A ja som len toľko opýtal, je tu niekto, kto by chcel svoje srdce otvoriť pre pána Ježiša. Koho bolia jeho hriechy. A kto, kto už nechce takto ďalej žiť, ako žil. Okamžite jeden z tých väzňov, z tých vrahov začal reagovať. My sme vstali, išli sme k nemu a ten človek padol na kolená. Padol na svoju tvár, zlíkal a plakal. Viete si predstaviť tak, také tela, také korby, že, že to by človek sa bál stretnúť na ulici s takým človekom. Ja mám len túto korbu a oni, oni to mali všetko tu, je, viete, naložené. A proste on tam plakal. Viete. A keď som videl to, že, že čo tu robí Boh, tak som mu zvi, zvestoval slobodu tomu človeku. A už ďalší dvaja plakali, už ďalší dvaja išli na kolená a, a padali na svoje kolená, jak, jak hrušky zo ostromu, keď padajú. Tak padali na svoje kolená, oddávali svoj život Pánu Ježišovi. A boli spasení osem vrahov, bol spasený za tú kratučkú chvíľu. A tam som im mohol vyhlasovať slobodu, mohol som im vyhlasovať odpustenie ich hriechov. Aké je to zvláštne, bratia a sestry, keď, keď Boh pracuje. Keď my dovolíme, aby On pracoval. Keď nie my budujeme, nie my niečo staviame, nie nejaké svoje vlastné predstavy, alebo nejaké svoje vlastné vízie, alebo ja neviem, sny naplňame. Prišiel jeden človek ku mne, keď videl, že koľko ľudí chodí k nám do komárna. Hovorí, čo s tými ľuďmi chceš, aké máš s nimi plány. Hovorím, ja nemám žiadne. No tak na čo to robíš? Hovorím, utieram slzy tých, ktorí sú zarmútení, potešujem ich. A tých, ktorí sú malomyselní, tých posmelujem. Tí, ktorí sa vzdávajú, tých ruky upevňujem. A tých, ktorí kolená už nevládzu, tak spevňujem kolená tých druhých. No ale predsa s tým musíš mať nejaký plán. Ja nie, môj pán má s tým plány. A chcete vedieť, aké sú s tým plány, opýtajte sa jeho. To sú jeho plány, to sú jeho, to je jeho dielo. A ja som tak veľmi vďačný pánu Ježišovi za to, že on koná to svoje dielo a on ho aj dokoná aj v tvojom živote. Budeme sa modliť. Skloníme svoje hlavy svetý, svetý, svetý nebeský oče. Z celého srdca ti ďakujeme aj za toto pobedie. Ďakujeme ti za tvoju prítomnosť. Ďakujeme ti za dotyk tvojho svetého ducha. Ďakujeme ti, že môžeme určite vedieť, že tvoje myšlienky o nás sú tie najlepšie. Tvoje myšlienky o nás sú o pokoji. Tvoje myšlienky sú, aj, aj keď to nie je podľa našich predstav, aj keď, keď sa nám zdá, že všetko je zbabrané, všetko je domiešané o Pane. Ale tvoje myšlienky sú dobré o nás. Ďakujem ti, že som tomu mohol uveriť. Aj uprostred toho všetkého, keď som bol operovaný, keď som bol rezaný, keď, keď som, bol na smrteľnej posteli, keď som si myslel, že to sú už posledné chvíle mojho života, mohol som uveriť tomu, že ty máš vždycky so mnou dobré myšlienky. A ja ti ďakujem za to, pane. Ďakujem ti aj za tie drahé srdcia, ktoré dnes si svoj, svoje pobede, svoj čas venovali k tomu, aby oni mohli vypočuť tvoj odkaz, aby vypočuli to, páne, Pane, že, že čo tá sloboda s ťahom k Tebe, že ja slobodne Ti dôverujem, že ja Ti nedržím ruky a, a, a ne, nemanipulujem Tvoje ruky, že toto rob, Pane, a toto nerob, a toto takto rob, ale môžem Ti dôverovať, to je moja sloboda s ľadom na Teba. Áno, dôverujem ti, Bože. Dôverujem ti aj za tieto srdcia, za týchto drahých poslucháčov, ktorí sú tu dnes, ktorú, ktorí počúvajú tvoje slovo, že ty s nimi máš tie najlepšie úmysly. A keď sa aj čokoľvek deje, ak niekto už ani to nevie, kde je sever, všetko sa s ním točí, pane, tak môže vedieť, že je na tvojom kruhu. A keď už prišiel ten veľký úder a veľký plesk do jeho života to nie je koniec, ale to je začiatok. Kde Boh chce urobiť z nás tú nulu. O, ďakujeme Ti, Pane, že Tvoje úmysly sú tie najlepšie o nás. A ty pokračuješ. Aj po tomto kázaní, aj po, týchto, po tomto víkende. Ty budeš pokračovať na svojom kruhu. Ty budeš pokračovať na našich životoch. Ja ti ďakujem. A ďakujem, že môžeme vyznať, pane, že to najlepšie si o nás myslel. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy. A tak prežívame, že Duch Svetý veľmi osobne k nám hovoril a že sme v svetle Jeho slova uvideli svoj život a uveril si, že Boh ťa má vo svojich rukách a že Božie myšlienky sú tie dobré o tebe, aj keď už nevieš, kde je sever. A chceš mu vyjadriť a povedať, pane, tu je môj život. Znovu sa ti oddávam, znovu sa ti vkladám do tvojich rúk vytlač tie bublinky, vy, vytlač tie miesta z mojho života. Je tu niekto taký, kto chce sa takto vydať celé do pánových rúk. Buď požehnaná. Buď požehnaná aj ty. Buďte požehnaní. V tom drahom mene pána Ježiša. Buď požehnaný aj ty tam, brat môj, zadu. Sestra moja. Buďte požehnaní, mladí i starí. O príď, Duchu Svetý. Príď v tejto chvíli a zapečať tieto srdcia. O Pane, oni ti vyznali a vyjadrili to, že pokračuj, Pane, pokračuj. Dobrá je tvoja práca. Aj keď tomu nerozumieme. Je to bolestivé, to všeličo, všeličo prežívame. Ale pokračuj, páne, pokračuj na tvoju čest a na tvoju slávu. O príduchu svetý a zapečať tieto srdcia poslušnosti, pokore, v trpezlivosti a v láske a vo vernosti k tebe. Buďte požehnaní. Bratia, sestry, drahí priatelia. Buďte požehnaní v tom drahom mene Pána Ježiša. Nech je požehnaný váš deň i vaša noc. Nech je požehnaný i tento deň pre vás, aby ste pochopili, že myšlienky vášho Boha sú tie najlepšie o vás. Uverte tomu a idte v pokoji. A Boh pokaja bude prebývať vo vašich, vo vašich srdciach skrze Pána Ježiša Krista. Amen. Myslím si, že bola e, nejaká taká myšlienka, že by sme mohli, mohli by sa pýtať e, ľudia, neviem ako to máš, predstaviť. Dáme priestor, dáme priestor robíme ideme na chyni. A dobro, potom si Dobre. Dobre. Tak teď vážení, je prostor k našim otázkám. Bratr Alexander je připraven odpoviedieť naše otázky. A je dobře, když se ptáme při osobních rozhovorech, ale ještě je lepší, když se ptáme takto veřejně, protože při osobních rozhovorech jenom my sami umíme a dostaneme odpověď, a takto všichni si im môžeme poslechnúť a môžeme byť obohaceni týmto, jak, jakým spôsobom bratr odpovídá, aké sú jeho náhledy na dané vieci a na danú situáciu. Chcel som sa se zeptat, jestli pak máte nejakú otázku, ktorá je promyšlená a se kterou chodíte a kterou by ste chceli teď položiť bratru, tak teď je ta možnosť, môžete sa ptát bratra. Nebojte sa. Chcem vás povzbudiť. Neexistuje hlúpa otázka. Existuje len hlúpa odpoveď. Takže vy ste vo výhode. <laughs> A ďakujem. Zaujímalo by vás niečo? Chceli by ste sa na niečo, na niečo zeptat? Možná ja mám jednu otázku. Jak se páči. A, jakým způsobem prožívaš prožíváš to, když a, pán Bůh někoho vedeš k osvobození, tak jakým způsobem pán Bůh vlastně a, k tobě mluví a ukazuje věci v, a, v životě toho člověka? Jestli, jestli je to úplně nadpřirozené, nebo jestli a, že prostě přijde nějaký obraz, nebo a, jestli... Brat môj, je to velmi zaujímavá otázka. Ďakujem ti za ňu. Viete, vedenie Božie v živote človeka to je najintimnejší a najskrytejšie tajomstvo každého Božieho dieťaťa. A práve preto na to neexistuje žiadna, žiadny návod, neexistuje žiadne, žiadny recept, ale existuje určitý taký, pohľad, ktorý nám môže pomôcť k tomu, aby sme získali to vedenie Božie. Neraz aj, keď brat Pálko mi pomáha pri tých modlitbách, tak vidím aj na ňom, že on je úplne v šoku, že, že, že odkiaľ, odkiaľ som to ja vedel. To je veľmi zvláštne, že keď vy nielen v tej chvíli, ale dennodenne, chodíte s pánom Ježišom a vy prežívate tú poddajnosť a poslušnosť voči jeho vedeniu, tak on vás nevedie len v tých všedných veciach života a nielen tam sa uplatňuje tá, to jeho vedenie, ale potom aj v tej službe a v tých zvláštnych veciach. Nemám, ja nemám obrazy, niekedy príde videnie, niekedy príde nejaké zjavenie, ale nie na základe nejakých zjavení mi pán odhaluje tie veci, ale prichádza od pána odpoveď. Ja to, ja to vnímam ako určitú myšlienku, ktorú mi Boh dáva, ale ja presne viem, že to nie je moja myšlienka, pretože tá myšlienka nebola v mojej hlave, ani nevychádza z mojho tela, ale prichádza riešenie Božie a, a viem, že je to to. To sú niekedy veľmi, veľmi zvláštne veci. Napríklad, stalo sa mi to, v, dosť často sa mi to stáva, ale hľadám taký typický príklad. Prišla jedna žena, bolo to v Írsku, keď som kázal evanelium, a ona mala vysokú cukrovku, myslím, že 17 alebo 19 stupňov. Vy, ak ste zo zdravotníctva, tak viete, že aký je to vysoký stupeň cukrovky, nemoci, a e, prišla za mnou, aby som sa modlil za ňu. A e, ja jej hovorím, tejto e, žene, ktorú som nikdy predtým nevidel, hovorím, prečo zarmucuješ Ducha Svetého e, tým, že si nerváčka. Ty si, ty si, vyložená nerváčka, ty nemáš trpez, ani štipku trpezlivosti. A ja som ju v živote nevidel. Ale ja som jej to hovoril. A ona začala plákať a, a začala vyznávať, že tak je to, pravda je to, tak je to. No a potom, jak, jak, jak toto nastalo, hovorím, ľutuje, že si zahrmucovala pána Ježiša, proste týmto, týmto svojim nerváckým spôsobom života a že si bola netrpezlivá a, a, si týmto infikovala aj svoje okolie, svoje vnúčata, svojo, svojich blízkych a tak ďalej. Ľutujem. Videl som úprimnú ľútosť z jej srdca a vyhlásil som, pán Ježiš odpúšťa tento tvoj hriech, vymazáva túto tvoju vinu, vyhlasujem ti mene pána Ježiša, že odpustený je tento nervácky prístup tvojho života. Iď a nehreš viacej. A ty, duch nemoci, ty už od tejto chvíli tam nemáš čo hľadať. Lebo táto žena učinila pokánie z toho, čo bola príčina jej nemoci. Odídi preč a tebe vyhlasujem slobodu. Iď zdravá, iď v pokoji. A odišla. Sám som sa divil, že som takto, takto jednal. Vieš, preto je ťažko je na túto otázku povedať, lebo to je to najvnútornejšie zjavenie, ktoré máš zo, zo, z osobného vzťahu s tvojim Bohom. Lebo Boh ma nie tu začal učiť, ale on ma začal učiť v tých každom kroku môjho života, vieš. A ja som sa naučil a rozoznať, ktorá myšlienka je od Boha a ktorá je z tela. Ktorá myšlienka je od proste, produktom nejakej situácie alebo produktom potrieb ľudí ale a zase ktorá myšlienka prichádza od Boha. Teda to asi tam by bolo to tajomstvo toho, že chodenia s Bohom. Ty keď chodíš s Bohom, tak vlastne ty vieš, kedy hovorí k tebe Boh kedy hovorí k tebe telo, kedy hovoria ľudia, kedy hovoria iné okolnosti, ale presne vieš, kedy hovorí k tebe Boh. Teda, ak ty ideš potom, samozrejme ideš do rôznych situácií života, ale ty sa dostaneš aj do, do potrieb služby iným, tak vlastne presne ten princíp funguje, že moje ovce čujú môj hlas, teda rozoznajú môj hlas. Chápeš, v tej, pre, prečo? V tej, to je v tej poslušnosti a oni ma nasledujú. To znamená, že práve tam ten hlas pánov, v tej, keď ja rozoznávam tej službe, teda v tom mojom osobnom živote, keď pán hovorí, to nerob, to, to, to ma zarmúcuje, to, to proste takto nehovor, takýmto spôsobom nejednaj. A ja viem, že to hovorí pán a viem to rozližiť, že toto hovorí pán že to nehovorí moje telo, alebo moja pícha, alebo moja ješitnosť, alebo ja neviem čo. Ale to hovorí pán. Teda rozoznávam ten hlas pánov a teraz keď prichádza zjavenie, tak ja viem, ja, ja vnímam, že, že ten princíp funguje ďalej, že to je hlas pánov a to nie je hlas mojho tela. Alebo to, že ja teraz chcem sa ne, nejako e, blisnúť, alebo ja neviem čo. Rozumiete? Lebo mnohokrát e, proste tí služovníci, ktorí slúžia, tak hľadajú svoju slávu. Strkajú do čela, padni, aby bolo vidieť, že tu je moc Božia a podobne. A, a, a proste filmujú, filmujú určitú e, e, moc Božiu. Prepáčte, že takéto veci hovorím. Možno, že niekoho to uráža, ale, ale ja viem, čo hovorím, pretože ty keď poznáš pána poznáš jeho hlas, tak aj v tej službe vieš, kedy hovorí pán a kedy, kedy hovorí tvoje telo. A asi takto by som povedal. No a e, táto žena odišla domov, e, na druhý deň som mal takisto evangelizáciu tam v tom Írsku a nič sa ne, nehlásila, proste bola tam na tom zhromaždení, ale nič sa nehlásila a na ďalší večer ani nepočkala, kedy vyjde kazateľ von. Prišla k mikrofónu a hovorila všetkým čo s ňou urobil pán Ježiš. Hovorí, včera som neprišla von, pretože som, som povedala, ak je to skutočne uzdravenie od Boha, tak, to bude, tak, tak aj zajtra to môžem povedať. A hovorí, dnes už idem, lebo predstavte si, po modlitbe som prišla domov, vždycky tých 17, 1, 2 stupne vedela som to korigovať, ale hovorí, prišla som domov a mala som číslo 5. A odtedy táto, tento stav jej zdravotný stav ostal tejto ženy a viete, to bolo, príčina tam bola hriech, tam bola príčina určitá e, vec ktorou pána zarmucovala ale že, že ako som to vedel to prišla táto myšlienka prišiel tento hlas pánov a ja som rozoznal a vedel som, že to je to je nie hlas z tela ale že je to hlas z ducha Dobre je tu ešte niekto? Alebo porozumeli ste tomu? Dobre. Tak, ja bych, ja sa chcel zeptat, co má dělat kresťan, ktorý nenavštevuje žádný zbor, a pak, když v okolí má zbory, který, když navštíví, zjistí, že tam třeba není všechno úplně v souladu s písmem, jestli je lepší prostě chodit do takového zboru, nebo byť ako, ako bez toho. Áno, brat môj, výborná otázka. Brat môj, eh, jedna sestra eh, hledala dokonalý zbor, vieš, a dozvedela sa, že tam a tam, že toto je perfektný zbor, tak prišla za tým kazateľom a hovorí eh, tomu kazateľovi, že brat kazateľ, ja hľadám dokonalý zbor, a e, počula som o tomto zbore veľa dobré a chcela by som byť členkou tohoto zboru. A on hovorí, ani toto nie je dokonalý zbor. A ako to, ja som počula veľa dobré o tom zboru. No ale ani tento nie je dokonalý. A hovorí, no tak kde mám hľadať ten dokonalý zbor? A ona hovorí, jej kazateľ, vieš, aj keby si taký zbor našla a ty tam vojdeš, už to nebude dokonalý zbor. Teda, cirkev je zbor nedokonalých ľudí. To si musíme uvedomiť. A preto sme tu, keby sme boli dokonali, nikto nepotrebujete počúvať tieto kázania, ale my sa všetci zdokonalujeme. My, my všetci potrebujeme tú, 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 tú korekciu Ducha Svetého v našom živote. Aj mňa korigujú, bratia. Aj u nás v zbore, ja som povedal bratia a sestry, ale všetkým. Od malého po veľkého som povedal, vy všetci zodpovedáte za mňa. Ak ja sa dostanem na ceste, tak vy za to zodpovedáte. Vy ma musíte strážiť, vy musíte ma modlitebne strážiť, vy musíte strážiť, či to, čo hovorím, je podľa Božieho slova. A ako náhle nie, ja vám všetkým dávam právo, aby od, ešte aj od toho najmenšieho, aby ste ma prišli a napomenuli. Ak niečo nebiblicky robím, nebiblicky hovorím, alebo te, teda nie v duchu Kristovom, jedná. Teda spoločenstvo Božích detí, to nie je spoločenstvo dokonalých, ale spoločenstvo budujúcich sa k dokonalosti. Ale ani jeden nie je dokonalý z ľudí, jedne Kristus, Pán Ježiš Kristus je, je dokonalý. Teda ja ti dávam teraz takú konkrétnu odpoveď na toto. Brat môj, veľmi múdro urobíš, ak si nájdeš jeden zbor, vyprosíš si od pána spoločenstvo a tých ľudí budeš milovať. Proste ja milujem ľudí. Jednoducho, ja nedokonalých ľudí milujem. Ja milujem ľudí, takých, akí sú. A, a ja ich neberem za hotových. Ja, ja berem, že Boh na každom srdci pracuje. Aj o vás ja verím, že, že aj po tomto, po tejto dnešnej sobote, keď prídete domov, vy budete inými ľuďmi, že Boh vás mení. To je moja viera, to je moja nádej. Pre, preto dávam tú šancu, aj príležitosť. A preto prichádzam, preto obetujem ten čas. Nie preto, že nemyslíte si, že mne záleží moja výplata o to, či ja som tu u vás alebo nie som tu u vás. Ja keby som doma sedel, tak, tak nemám inú výplatu ako mám takto. Rozumiete? Ale viete, čo ma sem motivuje? Čo ma sem motivovalo? Túžim vám odovzdať tú Božiu lásku. Chcem vám povedať, že Boh vás miluje, že ste vzásni v jeho očiach a že Boh má s vami plány. Že ne, nebuďte utrápení, keď, keď príde niečo do vášho života, to, kde si myslíte, že koniec. Tam, kde si myslíte, že koniec, tam, tam, je začiatok. A ja som povedal mojej manželke jedného času, keď, keď sa mi zrútili moje predstavy a, a, a nebolo nič z tej vysokej čiapke na mojej hlave. Jednoducho zrútili sa mi predstavy, prišiel som domov a plakal som a hovorím, žena moja, koniec, koniec všetkému, všetko skazili, všetko pošliapali, všetko na ruby obrátili, koniec všetkému. A viete, čo povedala moja manželka? Nie koniec, tatínko, začiatok. Hovorím, čo ty rozprávaš? To je už všetko, proste to je už, už po funuse, už je koniec všetkému. A hovorí, Tatinko, to je začiatok, nerozumieš, že je za... hovorím, Tak mi to vysvetli, ja ti to hovorím, neviem vysvetliť, hovorí manželka, ale viem, že to je začiatok, že keď niečo končí, tak zase niečo začína. Takú jedna, jednoduchá moja manželka Zuzka, viete, veľmi jednoduchá žena, ale tá božia múdrosť, z tej božej bázni, proste ja som sa díval, hovorím, ako to môžeš takto hovoriť, že, že to je začiatok. A mala pravdu. To bol začiatok mojej evangelizačnej služby. Úplne. Mňa bolo treba vyhodiť, vyhodiť z toho kazateľa, z toho zboru. Ja som sa tam spravil také hniezdočko, že proste ako kôčka na, na, na vajciach jednoducho. Ja som sa tam usalašil, usadil. Proste mňa bolo treba vyhodiť z toho zboru. Aby som pochopil, že, že ja tam nemám už čo hľadať. Rozumiete? A tvrdo. A plakal som. Nie, nebolo nič z tej vysokej čiapky. Dostal som sa zase na nulu dole. A hovorí Boh, tu začnem, začnem svoje plány. Brat môj, preto, som, preto ja hovorím aj tebe, že ja tu preto prichádzam, aby som pozdvihol tých, ktorí sú malomyselní, tí, ktorí už myslia si, že je koniec. Som ti prišiel povedať, že začiatok nie je koniec, že Boh má nádherné pokračovanie v tvojom živote. Ale počítaj s tým, že ešte niekoľkokrát bude tá nula v tvojom živote. S tým počítaj. A ja s tým počítam. Ešte aj pred pár dňami som tak plakal, ako malé dieťa. Pred Bohom. Samozrejme, nie pred ľuďmi. Ja vám to vyznám. Lebo sa mi zdalo, že páne, čo sa to deje? A hovorí pán, to sa deje, že zase si už mal nejaké plány. A to nie sú moje plány. A hovorím, odpusť, pane. Tak ja idem zase bez mojich plánov. A hovorí, konečne, že si to pochopil. Tak choď. Dobre, takže veľmi si ťa vážim, brat môj, veľmi ťa milujem a pozbudzujem ťa, najdi si zbor a to nebudú dokonalí ľudia, ale ich miluj. Najsilnejšia zbraň to nie je manipulácia, čo sa veľakrát v zboroch deje, ale najsilnejšia zbraň to je láska. A keď budeš milovať, tak naraz sa budú, aj tebe sa nové obzory budú otvárať a nové perspektívy sa ti otvoria a naraz zistíš, že aká, aké veľké pole máš. Viete, ja keď som chcel ľudí niekam dostať, tak sa mi vždy zužoval ten priestor mojej, mojej služby. A pán mi povedal, ja, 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 ja som s teba nespravil psa, ktorý má naháňať ovce otiaľ, tam, hore, dole. Ale hovorí, ja som ja som chcel, aby si im predstavil moju lásku, môj záujem. A viete, odkedy, odkedy milujem, tak mám taký veľký priestor, že vlastne môžem milovať celý svet. Halelujá. Vidíte? A môžem byť slobodný. Slobodný od všetkého. Teda najdi si zbor, alebo radím takému človeku, ktorý nemá zbor, aby si našiel zbor, aby miloval tých ľudí a slúžil im a pozbuzoval. A to, čo chceš, aby ľudia tebe robili, ty im rob. A čo nechceš, aby tebe robili, tak ty to nerob. Keď nechcete, aby vás ľudia kritizovali, nekritizujte. Ak nechcete, aby ľudia vás ohovárali, tak neohovárajte. Ak chcete, aby ľudia boli trpezliví k vám, aj vy buďte trpezliví. A chcete, aby ľudia boli láskaví k vám, aj vy buďte láskaví k nimi. Čo budete rozsievať, to budete žať. Akou mierou budete merať? Uha, to je pravda. Akou mierou budete merať, takou vám bude odmerané. No láďo, ideme do toho. Aleluja. Ty s veľkou lyžicou chceš jesť, nie? Proste veľa chceš získať. No tak veľa daj. Ako mierom meriaš, takou ti bude odmerané. To je, rozumiete, to, to funguje, to je, to je tak. Odkedy rozdávam lásku, odkedy žehnám ľudí, odkedy proste pozdvihujem ľudí, viete, koľko požehnania ja v živote prežívam? Že takmer to neviem uniesť. Ja teraz nemyslím na materiálne veci, ale myslím na, na, tie, na tú radosť, na to naplnenie života. Ja mám pocit, ja mám len 60 rokov za chvíľu, za rok. A, a, ja mám pocit, ako keby som už, už zažil, nie 90, už 105 rokov pomaly, ako, alebo ako Matuzalem. Proste ja už mám toľko života za sebou. Ja som tak naplnený životom. Jeden, jeden brat prišiel domov, teda z nemocnici do zhromaždenia a plakal a hovorí, že Bratia, sestry, ja som už jednou nohou bol v nebi. Ale pán sa na mnou zmiloval a tak som tu. Hovorím, keď si už jednu nohu mal v nebi, človeče, prečo si si aj tú druhú tam nepotiahol? Proste my, my musíme vedieť, čo má hodnotu a čo nie. My musíme vedieť, že... Proste náš život je naplnený v Kristu. Môžeš mať aj 90 rokov, ak jednoducho ty nežiješ v centre Božej vôly, tak cítiš, že si ani nežil na tomto svete. Koľko ľudí 80 ročných povie, alebo de dokonca 90 ročných, že ešte som ani nežil na tom živote a už, už, už 90 rokov mám. A ja zase mám taký dojem, ako keby som nie... 60 alebo 59 rokov žil, ale už ako keby som 120 rokov ako Noach žil na tomto svete. Dobre, môžete sa pýtať? Je e, doba pred veľkonoční, doba pústu. E, jak se dívate na pústa a používate púst, jak a v ktorých prípade? Áno. No, otázka pústu a modlitieb, to je veľmi dôležitá otázka, pred príchodom pána Ježiša Krista. A ja by som chcel vyzvať církev pána Ježiša, aby ste praktizovali post. A to nie preto, praktizujte posty a modlitby, aby, aby ste mal, boli štíhlejší, lebo niektoré sestry sa dajú do postu a do veľkého duchovného postu a potom sa pozerajú pred zrkadlom. A, a proste, že už či je štíhlejšia, ja vám musím povedať, tam máte odplatu. Ale nie takto sa pôstiť. Dobre, prosím vás o to. Musíme to tej, v našej mysle vyčistiť tieto veci. Proste nám musí ísť o oveľa majstatnejšie veci, ako je len štíhla postava, keď sa pôstíme a modlíme sa. Ide nám o duchovné princípy. A, ak chcete vedieť, aký má zmysel modlitba a post v živote Božieho dieťaťa, tak e, musíme sa pozrieť najprv do písma. Nehemiáš, keď sa modlil a postil sa, a, a takisto aj iní Boží mužovia, keď sa modlili a postili, tak e, cez modlitbu a post jednoducho oni sa stali. E, vhodnými nástrojmi pre božie plány. Niektorí ľudia sa modlia a postia za to, aby, aby proste pán Boh už konečne niečo urobil. A on konečne chce niečo urobiť, le nemá na to, to prostredie, teda nemá na to tú nádobu alebo toho človeka. A všimnite si, že v skor, takmer v každom prípade, keď sa mužovia a ženy postili v písme, tak... Keď, keď došiel ten postný čas, tak Boh ich navštívil na nejaký spôsob a povedali im, dobre, tak ty si sa za to modlil, ty si sa postil, tak teba pošlem. Vidíte? Ak sa chcete modliť a postiť, tak počítajte s tým, že vás Boh vás pošle. A Boh má pripravené veľké veci. My sme sa so Ozuskou modlievali a postili v tom čase, keď, keď som mal ísť do kazateľskej služby. A, a vždy, kde, keď, som, keď ma pán na nové miesto postavil, tak, tak vždycky tam prišlo prebudenie. A viete, cez čo? Cez modlitbu a post. Ale boh si nie iných ľudí používal k tomu prebudeniu, ale používal si nás. Teda musíte jednu vec vedieť, že, že modlitby a pôst vlastne nás formujú k tomu, aby sme boli vhodné náčinie, hodná, hodné náradie v Božích rukách. A nie preto, že by Pán Boh nevedel, čo má robiť. A ty povieš, Pane Bože, modlím sa, postím a ty nevidíš. Pane Bože, trápim svoje telo a ty nečiníš. Rozumiete, to už máme v 58. kapitole proroka Izajáša. Prečítajte si ten nevhodný post. Ale ten vhodný post je rozviazať putá bezbožnosti. Kde? U suseda, u toho druhého, v mojom vlastnom živote. Čo je tá bezbožnosť? No všetko to, čo robím bez Boha. Všetko, na čo sa nepýtam pána, to je všetko bezbožnosť v mojom živote. Všetko, čo sa nez, nezhoduje v mojom živote s pánom. To, čo by pán Ježiš nerobil na mojom mieste. To, čo by pán Ježiš nehovoril. Tak, ako by pán Ježiš nejednal na mojom mieste. To je táto púto bezbožnosti. To je ten pravý post. Teda účelom postu to nie je to, že pán Boh nevie, čo má robiť, alebo že mu hýbeme ruku, lebo on je proste, má síce ruky, ale je e, paralizovaný, tak my postom a modlitbami hýbeme jeho ruku. Nie, absolútne nie. On má ruky a činí. On má oči a vidí. On má srdce a cíti. Ale práve post, ten pravý post je ten, že Boh nás prispôsobuje a učiní nás nástrojmi za to, za čo sa modlíme. Skutočne môžete hľadať v každom prípade, kde sa modlili a postili e, tí ľudia, pra, nájdete len jednu jedinú odpoveď, že práve tých ľudí Boh začal e, proste používať. A bolo to, keď zoberete ešte aj Kornéliou život, proste to vlastne e, on bol prvý pohan, hej, ktorý Týmto spôsobom niečo tam prežil a, a Boh otvoril dvere práve pre, pre pohánskú misiu. A on, práve Corneliov dom vlastne bol takým ako pionierom, priebojníkom, kde, kde, kde vlastne tie božie veci, tie nové božie veci. A on sa postil, Corneliu sa postil, modlil sa. A Boh poslal svojho služobníka, aby ho učinil spôsobným pre, pre ďalšie veľké majestátne veci. Samozrejme, už o tých veciach nečítame ďalej v písme, ale to nebolo samoučelné. Takže radím vám, dám vám také, také, také povzbudenie, modlíme sa, pôstme sa a, a to vždycky naštartuje zase nás. Ja vždy, keď sa modlím a postím, tak viem, že Boh mňa, mňa teda uspôsobuje na, na veci, do ktorých ma chce poslať. Dobre? Dáva ti to zmysel, sestra moja? Možno, že niečo iné ste predpokladali, alebo počuli z nejakých kázni, alebo, ale ja toto vidím, ja, ja vám len to môžem podať, čo som prijal od pána. Teda ne, ne, my nehýbeme Božov rukou, tými postami a modlím, však Boh, boh nie je paralizovaný. On nie, nemá proste nehymné ruky a teraz my, my ako s nejakou lúdkou teraz no, modlíme sa, postíme tak, tak teraz sem jeho ruky, tam jeho ruky. Proste nie. Proste Boh vidí, ten človek to do opravdy myslí, dobre, tak ťa pošlem. Nehem sa modlil, postil, volal k hospodinovi a čo urobil hospodin? No dobre, nehem tak choď tak choď. A, poslala ďalších, ale, ale prvorade on bol vlastne tým, tým ťahúnom toho všetkého, čo, čo Boh na neho zveril. Dal mu aj ďalších tých bratov, ktorí mu pomáhali v tom. Ale proste na neho to zveril všetko. Ďakujem. Nech sa páči. Bratře, mám dotaz. Když sa vám nahrne víc potřebných lidí najednou. Ano. Jak se rozhodujete, koho já nevím, vzít prvního, s, s kterou věc řešit první? Jaký máte klíč, nebo má, jakým způsobem tohle to řešíte? Nechám, aby se pobili a ten, zvíťazí zvítězí, tak ten s tím samotný. To vám mám věřit? <laughs> Královstvo Bože trpí násilie. A tí, ktorí činia na kráľovstvo Božie násilie, tí ho uchvacujú. Mnohokrát, viete, bolo už tak, že skoro sa pobili v rade, nie, nebolo to tu u vás, ale proste jednoducho čakali ľudia a bolo tak, že aj do 5. hodiny rána. A proste tí, ktorí mali proste tak naponáhlo, tak tak tí prišli. Ja, ja nemám na to klíč, jednoducho, ja, ja to neriešim vonku. Ja, ja nechám to, aby, aby, aby to proste, niekedy to tak riešim, že nechám napísať proste poradovník, napíšu sa na ten poradovník, vieš, a potom podľa poradovníka, ako sa zapísali, prichádzajú dnu a a niektorí, u niektorých sa prejaví netrpezlivosť, že, že čo už ja, ja, ja s tým človekom toľko rozprávam, tam hovorím, brat môj alebo sestra moja, že proste ja musím prísť na koren veci, alebo, alebo ak, ak nie, tak ja nemôžem jednoducho toho človeka len tak, tak poslať. Každá duša je vzácna. Nielen ty si vzácný, alebo e, ty si vzácný, ale aj tam tá duša je vzácná. Ja, ja musím na pána sa dívať a, a, a keď, keď stále ešte nevidím e, to, to, to vedenie, kadiaľ tá, e, to riešenie ide v jeho živote, tak, tak hľadi, hľadím na pána a hovorím, keď ja mám trpezlivosť, ktorý vám slúžim, tak prosím vás, majte aj vy trpezlivosť. Ono sa to veľakrát prejaví, vie, že, že proste aj, aj v tej službe alebo v tom všetkom netrpať zlosť. Obyčajne určite, že e, matky uprednostňujem s malými deťmi, e, ktoré treba s, majú tam deti, to sú prvé, alebo po, požehnanom stave ženy, e, tie v prvom rade im dám priestor. No ale e, vieš, ako e, proste slobodným mládencom e, no, nemôžu čakať aj do rána. Takže slobodný mládenci, rýchlo sa žentie. <laughs> Zácný bratře, ja věřím, že nemluvím, jenom, ta, nemluvím jenom za sebe, ale za mnohé ženy, za mnohé ano, sestry, nech sa, nech sa že nejenom, že závidíme tu krásnou slovenčtinu, kterou mluvíš, ale závidíme také tvoji žene, jak krásne o ní mluvíš že se nestydíš za lásku projevovat nejenom tvé ženě, ale sestrám, bratrům, že je to nám Čechům tady nebo Moravákům velice vzácné, ta neha, tak nejenom ten jazyk, ale ten projev. A tak věřím, že tvoje město je veľmi požehnané tebou a tvým zborem. A jestli se tam nějak změnily ty mezilidské vztahy, ty manželské vztahy, jestli třeba klesá rozvodovost nebo něco takového, protože my toužíme po takových po takovém vyučování, aby sa to odrazilo v rodinných vztazích, hlavne Áno. medzi mužem a ženou? Sestra moja, veľmi som nechcel rozprávať o spoločenstve, ktorý je v našom dome, viete, lebo proste to nejde ani o to, mojou a našou myšlienkou tam nie je ani zakladať zbor, ale proste to je len miesto, domov pre ľudí, ktorí nemajú domov. Duchovný domov. A tí ľudia sú veľmi radi a veľmi šťastní, že, že to spoločenstvo majú. Teda, že my, my nedali sme ani názov tomu, ako niekto dá, ja neviem, zbor agape alebo ja neviem, proste milosť alebo čo. Lebo obyčajne tam, kde dajú nejaký názov, tak presne to, čo, čo majú v názve, tak to tam nemajú, viete. Takže ak, ak niekto si povie, že láska, zbor, láska, tak všetko tam nájdeš, len lásku nie. Hej? Ak niekde si povedia, že milosť, tak všetko tam nájdeš, len milosť nenájdeš. Rozumieš, takže proste my, my sa var, vyvarovávame. My, si, my sme pochopili jednu vec, že sme, my, my sme členmi všetkých vás. Vy ste naši a my sme vaši a jednoducho proste nepropagujeme a nepreferujeme žiadne církevné spoločenstvo. Teda každý, kto prichádza, každý, každý má možnosť budovať sa a nikoho nemanipulujeme, nikoho netlačíme, nikoho nešrobujeme, ale jednoducho milujeme a slúžime všetkým. Ja s, s kýmkoľvek sa modlím, e, nikdy sa nepýtam to. ty si z cirkvy bratskej, alebo ty si od evangelikov, alebo ty si od baptistov, alebo ty si od e, apoštolskej církvi ale to, mňa, mňa to nezaujíma. Ja sa pýtam, kde si v pánovi. Kde si v pánovi. A to, to mňa zaujíma teda v, tej, e, v tej službe. No a e, tým pádom e, vlastne, Tie, tie spoločenstvá nie sú nejak špecifikované k tomu, aby sme my teraz vytvárali také spoločenstvo, ktoré, kde budeme takým kontrolorským spôsobom kontrolovať jeden druhého, ale prejavujeme dôveru a lásku. Teda ja aj vám dôverujem a verím, že vy milujete pána Ježiša Krista. A nie ja vás kontrolujem, ale Duch Svatý kontroluje vaše srdcia. Ja, ja, ja to absolútne rešpektujem. Teda tento, len čo je veľmi v tom všetkom dôležité, že neustále sme pod drobnohľadom aj môj vzťah s mojou ženou, aj proste všetko, čo sa deje v tom zbore, proste to, to vždycky je veľmi ostro sledovaná plocha. Ale mne to vôbec nevadí. Ty hovoríš, že pekne hovorím o svojej žene, ja úplne normálne o nej hovorím, to je pre mňa nič nenormálne, alebo, alebo abnormálne, alebo jak mám to povedať. Je to, je to niečo, čo je v mojom srdci, a aj teraz, keď o nej hovorím a myslím na ňu, strašne ľutujem, že nemôže byť tu. Rozumiete, chýba mi. Teraz nemyslíte na nejaké fyzické potreby, ale chýba mi, mi chýba. To je moja sestra, to je, proste to je niekto, kto, cez koho Boh neskutočne požehnal môj život a ja som jej, neskutočne vďačný a, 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 každou myšlienkou na ňu ju žehnám, milujem ju, vážim si ju a, a dokonca mám pocit, že nie som hoden jej remienok rozviazať na jej nohe. A ona má ten istý pocit s hľadom, a s na mňa. To je, to je, to niečo, čo Duch Svetý vyprodukuje v nás. Teda to nie je účením dosiahnuté, to je len zmenou v mysle. To je zmenou v mysle. A vlastne preto sme aj my tu dnes, aby sme menili svoje myslenie. Teda proste moja manželka ani nevie, koľko má kvetov v dome. Minule sa ma niekde opýtali, boli sme aj, aj, aj môj syn tam bol aj, najmladší s nami a pýtali sa, a, a koľko, má, e, proste, koľko máte tých e, orchideí doma? Všimli sme si, že máte veľa tých kvetov doma. Koľko máte tých orchideí? Spýtali sa Zuzky. Lebo tak počuli, že o nej e, hovorím a s takou láskou. Tak sa, a, a ona hovorí, no ja som myslím okolo 30, 35, a môj chlapec hovorí, maminka, nie 35, 56. A zahambila sa moja žena, lebo chlapec, viete si predstaviť, 15-ročný chlapec, keď, keď spočíta kvety, že koľko kvetov má maminka, ako ten tatinko ľúbi tú maminku, keď, keď ona má toľko kvetov. Ona sama si, ne, proste, viete, ona má iné povinnosti, aby počí, počítala kvetináče v dome, rozumiete, má iné povinnosti. Ale ten chlapec si našiel tú námahu, že, že spočítal, pretože že on vidí, vidí ten, aký, je ten, aký je ten vzťah. To znamená, že, že to nie vyučovaním, ale zmenou mysle. No a tu je aj Palko a tu, su, tu, je aj Silvinka. E, proste môžu povedať, že, že ako oni vidia, treba to naše manželstvo. A len takú jednu otázku. Motivuje na vás náš vzťah so Zuzkou? Úprimne. Chceli by ste mať aj vy taký vzťah? A prečo? Lebo vidíte, že to je tak dobré. Však? Teda príklady tiahnu. Príklady tiahnu a, a vlastne aj v tom spoločenstve sme úplne vždycky pod drobnohľadom a vždycky vnímajú, či je v tom našom vzťahu pokoj, alebo nie je pokoj. A my snažíme sa o to, aby aby sme si riešili svoje veci, aby sme o, o problémoch našich hovorili, otvorene hovorili a aby sa to neprenášalo ani do vzťahov v rodine, ak nejaký problém nastane, ani do vzťahov v zbore. Proste ani nemá to šancu, pretože proste, keď je tam pokoj, tak nemá, nemá tam čo kaziť. Neviem, porozumel som tej otázke? Teda nechtiac vlastne sme takým príkladom, na ktorý sa dívajú aj tie mladé manželstva a, a berú si ten príklad. A, a dokonca môj syn e, má, má priateľku a, a vidím, ako, ako chodí okolo tej svojej priateľke, ako ja okolo svojej manželke. A hovorím, hovorím to, je, to je preto, že on, on vidí, že takto to má byť, on, on vidí ten príklad, no a tá, tá jeho priateľka je celá happy, lebo, lebo ešte sa okolo nej tak chlapec netočil. Že? No ale, ale proste príklady tiahnu. Dobre, takže to nie je nejaký, nejaká systémovosť, ale to je spontánnosť toho myslenia, prežívania s pánom. Má ještě někdo otázku? Bratře uh -huh. Aleksandře, já bych se chtěl zeptat, jaký máš názor na učení božího slova žen v církvi. Na, a nakázání božího Ako slova? ženy v církvi? No, protože Bible nám jasně říká, že, nám se zakazuje, že nám se zakazuje učit. Jo, vidím to, že je to často a běžně, že se učí. Aha, no. ano. Vieš čo? Ženy musia byť všade. Lebo ak niekde budú chýbať ženy, tak mužovia vykapú. Prosím. Vďaka Pánu Bohu za sestry, za ženy v našich zboroch, v našich v církvách vďaka Bohu za tie vzácne srdcia, ktoré tlčú proste v hrudi, pretože to žena je jeden veľký dar v manželskom živote, je veľký dar v rodinnom, celorodinnom živote a žena je veľký dar aj v v zborovom, církevnom živote. Preto ja odporúčam každom spoločenstve, aby, sa, aby ženy neboli potláčané, aby ženy neboli proste do nejakej nižšej, alebo aby neboli zatláčané do, do, do nejakej takej roly, kde sú znemožnené, ale aby bol vypočutý aj hlas žien ja keby som nebol, počúval moju manželku ako ženu, e, tak ja už možno dnes by som ne nebol v kazateľskej službe. Lebo keby môj, hlas mojej ženy bol presne tak dôležitý, ako bol aj v mojej službe, ako aj môj vlastný hlas. Ne, teraz špatne, ma nechápte, ja ne, nechcem zo ženy robiť nejaký idol alebo čo, v žiadnom prípade. Ale určite nesúhlasím s tým, aby ženy boli zaznávané v cirkvi a aby, ženy, proste, aby hlas ženy nebol akceptovaný. Treba si vypočiť každý hlas. A to nie len hlas ženy, ale aj hlas, ešte aj hlas dieťaťa. Lebo niekedy dieťa dokáže ešte jasnejšie povedať pravdu, ako, ako dospelí ľudia. Dobre, takže ja by som asi toľko odpovedal. Nemyslím, že žena by mala viesť príjm zbore. Nemyslím si, že žena by mala udávať duchovnú, duchovné smerovanie spoločenstva. To si nemyslím, lebo pán Ježiš Kristus by si vyvolil medzi tých 12 učenníkov určite aj ženy. Ale ženy boli veľmi užitočné a veľmi dôležitá tá zložka v službe pána Ježiša. Viete prečo? Tam je napísané, že mnohé ženy posluhovali pánu Ježišovi cez, cez svoje majetky. Takže vlastne ekonomicky držali pána Ježiša v tom čase. Prečítajte si slovo a nájdete to tam napísané. Teda žena má veľk, veľmi čestné miesto v církvi a spoločenstve, len nemá hrať prím, teda nemá viesť primárnu úlohu v církvi. Pretože je slabšia nádoba a Boh tú pevnejšiu nádobu stavia proste do, do, do čela církvy. Ale žene patrí také isté právo a taká istá úcta patrí v žene v církvi ako ktorémukoľvek inému stvoreniu. Dobre, takže ja, ja vždycky si vypočujem názor mojej ženy. A musím vám povedať, ešte sa nemýlila veľmi. Bolo tak, že mi povedala, tatínko a ty to nevidíš. Hovorím, maminka, čo mám vidieť? No nevidíš, proste už, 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 už do, do neba kričí to, že, že, že ten človek, ten, ten sa ti proste... budeš z toho mať škodu a budeš mať z toho iba trápenie. Hovorím, maminka, dajme mu ešte šancu, dajme a za nejaký čas všetko sa ukáže presne tak, ako to hovorila. Hovorí, no povedala som ti. No hovorím, ja som to vedel, moja drahá, ale dajme človeku šancu. Ja som nikdy ten človek nebudem môcť povedať, že ja som ho odpísal. Dal som mu šancu, takú šancu, ako kole, komukoľvek druhému, teda ona je ten zvonček, rozumiete? Ona, ona je tá kontrolka, ktorá bliká, ktorá ma upozorňuje, ale zase ja som ten, ktorý sa rozhodujem a podľa toho svedomia e, hľadám tu, ten charakter Ježiša Krista. Kedy zasiahnuť, ako zasiahnuť a čo. To, že ona hovorí, že, že už pípa tá kontrolka alebo bliká, e, to nie je zlé. Mňa to neznervozňuje, ja si to vážim. To? rozumiete? Ale to neznamená, že ja musím okamžite, moja žena niečo povie a ja uh, ako, proste, ako keby ma vystrelili z luku. Nie. Ja musím, mojim pánom nie je žena, môjim pánom je pán Ježiš. Ja sa musím dívať na pána, kontrolka pípa a dívam sa na pána. Hej, prepáč, brat pípal. Proste, kontrolka pípa, ale ja sa musím dívať na pána. Teda mňa nie kontrolka e, proste diriguje, ale mňa diriguje môj pán. Dobre? Prepážu. Tiež pípa. No. Ano, nech se páči. Môžu? já bych chtěla taky srdečně poděkovat milom bratrovi Šankovi a chtěla bych se zeptat, jak vy to máte jednoduché konkrétně vy, v vašem životě, když máte manželku pánovou, složité pánu i rodinu a jak je to mám velice složité a těžké, že už 18 roku složím pánu a do nemám ani manžel, ani děti s rodinami, vnoučata, které panu Ježíši nepatří. A vím, že musím milovat Boha, protože ho miluju a taky a poslouchat a taky milovat a poslouchat manžela. Je to veliké, velice těžké. A tak proto vedu molitivní život a mám mnoho zkušeností. To teď nechci rozvádět se svým pánem. Ale říkám, ráno stávám a už jsem na kolenou se svým pánem. Začínám den Činím pokání a prosím za tú svoju bezbožnosť, za to svoje staré ja, za tú svoju Hanku, ktorá patrí na kříž. A nejväčší problémy mám s tým, že som sa se s tým pánom niekdy hodiny, hodinu, jak kdy, a objaví sa manžel, ktorý je opak, ktorý je vlastne... Uh, jeho motem života je svět a televize a neumí komunikovat. A vlastně my komunikuje, když čteme letáky, co je ve slevě a tak podobně, když nám konkrétně něco trápí jednoho nebo druhého a když je to tak, takové nějaké, tak já se svým pánem všude volám, prosím, odpust mi stále. A mám problémy s tím, že Pane Ježiši, stále prosím tě, odpust mi moji netrpělivost voči manželovi, že mě třeba hneď po tom stišení něčím vytočí. Odpust mi, že reptám na to, že se dívá na televizi, protože já mu nevemu. A odpust mi, prosím tě, a, aby abych ho stále viděla tvýma očima, tvýma ušima, tak jak ty mě vidíš a slyšíš. A prosím tě, dej, aby každý ten nový den byl podle tebe, podle tvé vůle Boží. A abych mohla sloužit uh, pro řadě tobě, manželovi, rodině, v církvi a ve světě. A abych mohla uh, prostě být světelkem a solí. A vyznávám tady tyto hřichy, právě tou netrpělivost, kterou zápasím uh, se svým reptáním a vybušnosti, někdy i zlobou. A chcela bych sa jí zbaviť. Tak, jestli mi môžete pomôcť. Sestrička moja, vlastne už ti pomáha pán v tom. Vieš, pretože tie okolnosti života, ktoré máš, tie ťa vychovávajú. Proste, ty máš úplne originálnu situáciu v svojom živote, kde sa môže prejaviť v tvojom živote... Pán Ježiš Kristus, z Tvojho charakteru. To nie je o tom celý náš zápas, že či trpíme, či netrpíme, ako sa nám darí, ako sa nám nedarí. Ale celé, celé to, čo my prežívame, je o tom, že či dostane Pán Ježiš Kristus priestor v mojom živote, aby sa On prejavil, aby aby som už nemusel rozprávať o netrpezlivosti, aby som nemusel rozprávať už o tom, že ma niekto vytočí, alebo niekto, niekto sa ma pýtal, koľko, koľko... prišiel jeden študent teológie a robil takú nejakú diplomovú prácu, že koľko sa modlia kazatelia, koľko si čítajú Božie slovo, koľko sa proste koľko zotrvávajú v príprave na, na, nedelné kázanie a tak ďalej. A, a najprv sa ma pýtal, no, e, koľko hodín sa deň modlíš? A hovorím, však vieš, čo je napísané, že neprestajne sa, sa modlite. Ja sa neustále modlím. Ja sa nielen dve hodiny modlím, alebo nielen hodinu, ja sa celý deň modlím. Ja stále, moja myseľ je stále napojená na pána. A pán Ježiš hovorí, že nie pre vašu mnoho budete vyslyšaní. Teda vy prvnež poviete, čo chcete, už po, o tom vie. Teda nie na tom záleží, že koľko sa modlíš, ale, alebo ako dlho sa modlíš, ale buď stále spojený s pánom. Ty stále sa dívaj na pána a nič nerob bez pána. Ak niekto je len dve alebo tri hodiny s pánom, tak poviem, že to je katastrofa. A čo robíš ďalších 21 hodín? Ja ešte s pánom aj spím. S pánom sa zobudím, s pánom naštartujem až a, a, a s pánom idem. E, e, rozumiete? Teda musíme zmeniť to naše myslenie. A to, že ja mám e, nepriateľstvo, alebo mám ťažkosti, alebo mám čokoľvek, no to je fantastické. Viete čo? To je... To je Proste to sú nádherné nástroje božie. Tvoj muž je nádherný nástroj boží, aby z teba z diamantu vybrúsil briliant. On je strašne tvrdý, on, je, on, on, proste, on ťa nešetrí, ale ty to potrebuješ. Chvál pána, ďakuj pánu. Ja som práve s Pálkom aj so Silvinkom mal taký rozhovor, kde, kde hovorí, že, no, no, že tak sa brúsia jeden druhého, že sú ešte proste takí mladí manželia, že, že proste tak nejak to prebieha to brúsenie. A hovorím, Pálko, ďakuj Bohu za, za, za to, že máš taký brúsny kotúč, ako je Silvinka. Lebo, lebo, proste eh, Boh ti ju dal na to, aby vybrúsil z teba každý kaz. Viete, kedy sa stáva z diamantu briliant, keď z neho vybrús vybrúsite každý kaz. Keď už ten diamant nemá kaz, tak to už nie je kaz, to už nie je diamant, ale to je briliant. Teda, eh, a nedívte sa, že na to si Boh použije. Viete, diamant brúsiť, eh, ja neviem, s kremeňom alebo s čím, to je, to je nemožné. To, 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 na to potrebujete ešte tvrdší nástroj. Nedivte sa, že ak Boh, e, váš tvrdý charakter, brúsí, že si použije ešte tvrdší nástroj. Ja, ja, viete, keď moja manželka voči mne vystúpi s niečím, tak, tak sa teším. Tak ú, hovorím, všetky kazy zo so mňa by pytria, to moja žena. Halleluja. Rozumiete? A, a to, Boh nás nestavia do trpiteľskej... Ne, nemusíte so mnou súhlasiť, bratia a sestry, ale Boh nestavia nás do Trpiteľského stavu, ale Boh nás stavia do stavu, kde nás opracováva. A buď sa poddávame, alebo ne, sa nepoddávame. A keď sa poddávame, no čo už bude brúsiť na mne, keď, keď jednoducho to, to už potom lešti a, a keď leštiš briliant, tak čo robí? Ešte viac sa leskne, ako dovtedy. To znamená, že my potrebujeme, my potrebujeme to nepriateľstvo. Modlite sa za to, aby Boh zobudil vašich nepriateľov. Žehnajte svojim nepriateľom. Ja, ja, som, ja som smutný, že č, čoraz, čoraz ďalej mám tým menej nepriateľov a modlím sa za to, aby Pán Boh zachoval mojich nepriateľov, aby ich žehnal. Proste ja ich potrebujem. Lebo nikto mi nepovie tak pravdu do očí, ako mi povie môj nepriateľ. Rozumiete? A predstav si, že už ani tvoj nepriateľ nie je nepriateľ. Tak čo? Tak to znamená, že tam, už, tam je už briliant, tam je už nejaká vysoká hodnota v tvojom živote. Rozumiete, o čom hovorím? Kto, kto z vás sa teší, že, že je v tých ťažkostiach života, ktoré má a, a je v ťažkostiach? Je tu taký niekto? Buďte požehnaní. Vidím nádherné brilianty. Vidím. Sláva pa. Aj ty, moja drahá. O, zlatá si. Kiárka. Malé dievčatko, dvíha rúčku, že aj ona. No áno, viete, neviete o tom, že jej otecko zomrel pred... Tromi mesiacmi, alebo dvoma mesiacmi som jej otecka pochovával. Takže, a ona dvíha svoju rúčku. Tak to je dieťa. A ona pochopila, čo som hovoril. Chcem vás povzbudiť k tomu, bratia a sestry, ne vidíte v ľuďoch nepriateľa, uvidíte aj v tom najväčšom protivníkovi, že, že to je boží nástroj, že Boh ti niečo, chce ti slúžiť, Boh chce to toho človeka. Aj keď sa ti zdá, že ťa ničí, ale ty keď, keď to proste, ty sa otváraš a nebolestíš, ale, ale chváliš Boha a žehnáš tomu človeku, tak okamžite tá oblasť tvojho života je už, už briliantová. A Boh bude z iného konca. Iného nepriateľa ti zobudí, čo, ktorý od ináčia bude vyškrabávať tie kazy z tvojho života. A to je, je v mojom živote. Ja to vidím. Ja neviem, viete, čo treba? Na toto, aby sme takto rozmýšľali, stačí len proste ako na automatickej pračke posunúť to o jeden program ďalej. A my neviem, nie sme schopní posunúť sa vo svojej hlave. Nie sme schopní posunúť sa vo svojom myslení. Preto sme stále tam, kde sme boli aj pred desiatimi rokmi. A ja vám, ne, ja vám musím povedať, ja nie som tam, kde som bol pred desiatimi rokmi. a Boh posúva ďalej. Lebo, lebo tu ma posúva. Rozumiete? V myslení ma posúva. Mení moje myslenie. Mení môj charakter. Mení moje chápanie. Radujem sa, Vtedy, keď som v ťažkostiach, keď som v problémoch, keď mi niekto, niekto bere, hovorím, páne, zás ma oslobozuješ od niečo. Určite mi zase chceš niečo lepšie dať. Aleluja. Vieš, tak sa dívať na to, alebo sa pohádaš aj za jednu deravú rúru na pečenie so svojou so svojou rodinou, lebo, lebo proste sestra vzala všetko z domu a, a, a tebe proste ešte aj tú deravú rúru na pečenie e, zobrala a teraz e, proste máte medzi sebou hádky. Viete čo, ja, ja keď som prišiel k môjmu dedistu, ja som tam našiel už len e, proste e, smeti. Smeti. A ten niekto blízky mi hovorí, že no vieš, to takto sa mi to podarilo, hovorím, dobre, buď spokojná, všetko je tvoje. Ak ešte niečo potrebuješ, príď a vezmi si. A prišli pr z tej rodiny, prišli ešte z veľkou károu, ešte, ešte odniesli ešte aj z tých smetí, hovorím, mohli by ste všetko odniesť, aby to už to bolo čisté. Rozumiete? A nie nariekať nad tým. Nie nariekať nad tým, že, že, že o to som prišiel, alebo o to som prišiel, alebo Nie vlastne Boh ťa zbavuje. Niektorí mi hovorí, nebojí sa, že niekto príde a vykratne ťa. hovorím, no aj by sa zišlo niečo tam po, proste, lebo už mám toho, to, toľko harabúrdia, že, že by ma odbremenil, nemusel by som to ja nosiť niekde na smetisko. Zmeniť treba myslenie o tých veciach, byť slobodný od všetkého. Čo si zobereš so zo sebou do neba? Keď budeš odchádzať, čo, čo budeš zvierať vo svojej ruky, že si zobereš zo seba, nič nezobereš. Ja som mal taký sen, mal som taký sen, že, že som našiel veľký kus drahokamu. A vedel som, že to, to je veľký poklad. Ale problém bol v tom sne, že som si uvedomil, že sa mi to sníva. Ale som sa rozhodol, a ja to aj tak zoberem do, do skutočnosti, tak som chytil ten poklad a hovorím, a zobudím sa. A, a, a zobudil som sa. A viete, čo som mal v ruke, keď som sa zobudil? Perinu som mal skrčenú. A tak som si ju držal. Proste nemal som nič. Rozumieš? Jednoducho, nič si neprenesieš. Tak ako ja som si neprenesol tú, tú čo som si myslel v tom sne. Aká vysoká ono, to si zoberiem. Tam som sa zobudil a naraz som videl, že prázdne sú moje ruky. Bratia a sestry, keď raz budeme v nebi vidieť, koľko veľkých, nádherných príležitostí sme zameškali, za aké hlúposti sme sa Boj, sme bojovali a zápasili. Za aké nehodnotné veci sme nasadzovali svoje životy a riskovali svoje životy, tak budeme plakať sami nad sebou, že Bože, ako je to možné, že som bol takto slepý? A nechali sme tie drahé duše, za ktoré Kristus zomrel. A dal to najdrahšie, čo mal, a tie duše sme nechali plávať. Tie duše sme nechali ísť do zahynutia. Viete, čo je najväčšie poslanie? Slúžiť Bohu. Asi pred dvomi týždňami, viete, u nás vrcholí voľba prezidenta a bol som na jednom kázaní na Slovensku, na jednej evangelizácii a tiež takto padali otázky a niekto sa ma opýtal medzi tými otázkami, že brat Aleksandr, a nechcel by si kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky. A viete, čo som im odpovedal? Hovorím, to je presne tak, ako keby ste sa plukovníka alebo podplukovníka opýtali, že e, e, pán podplukovník nechceli by ste kandidovať na, na, na vojáčka. Hovorím, ja som viac ako prezident. Ja som kráľovské dieťa. Ja som princ. Ja som Božie dieťa. A hovorím, ja sa nemôžem zaoberať vecami tohoto sveta. Ja sa musím zaoberať vecami mojho Otca Nebeského. A to sú väčšné hodnoty. Všetko, čo títo sa tu zaoberajú, to, to jedno povstáva, druhé padá, jedno proste vybudujú, druhé zhnie. Ale to, čo ja robím, to nezhnie na veky. To bude väčšine stáť. To bude chváliť. To bude ako, ako, ako sláva môjmu Bohu. A oni sa dívali. Takto, takto hovorím. My sme kráľovské deti. To nie len brat Alexander. To aj ty, aj my. A teraz sa hlása za prezidenta. Hlása za vojačka, keď si podpulkovníkom.